Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. A budeme pokračovať bodom číslo 6. Je to správa o činnosti mestskej polície v Žarnovici za rok 2019. Poprosím pána zástupcu náčelníka, nech sa páči. V zmysle zákona 504 z roku 1990 o obecnej polícii predkladá mestskému zastupiteľstvu správu o činnosti mestskej polície Žarnovica za rok 2019. Správu máte priloženú, všetky podstatné informácie sú tam, tak na nejaké otázky sú. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, tento materiál je dosť stručný, je to nejaká štandardná osnova tejto správy o činnosti mestskej polície. Nech sa páči, tento materiál bol taktiež predmetom rokovania mestskej rady. Mestská rada odporúčila prijať mestskému zastupiteľstvu uznesenie tak, ako máte materiál. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec Budak. Ja som sa pána zástupcu náčelníka opýtal jednu vec, ale takú aktuálnu. Ako sa vám pracuje v tých priestoroch, v ktorých dole ste a vykonávate tú činnosť? Tak celkové. Je to štandard alebo nadštandard, alebo ako to tam máte? Priestory máme také, aké sú. Inú možnosť nemáme. Rezervy by sa tam určite nejaké našli. OK, ďakujem. Pokiaľ nie sú žiadne iné dotazy alebo pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako to máte predložené v materiáli. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to správa o činnosti dobrovoľného hasičského zboru v Žarnovici za rok 2019. Tento materiál predkladám ja, zastupiteľstvu taktiež máte. Všetky základné údaje tu uvedené. Toto je informatívna správa, kde ju len beriete na vedomie. Pokiaľ máte nejaký dotaz, pripomienky, nech sa páči, môžete priamo aj na mňa ako predkladateľa. Pokiaľ by som nevedel zodpovedať, určite by som prednesol interpeláciu na veliteľa a predsedu dobrovoľných hasičov mesta Žarnovice. Máte nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, pri tomto uznesení mi nedá poďakovať všetkým dobrovoľným hasičom, ktorí na úkor svojho voľna a svojich ostatných pracovných povinností skutočne veľmi významne prispeli k tomu, že mesto tie najhoršie chvíle počiatku tejto pandémie vládlo dobre, asi myslím, že to bolo aj verejne ocenené v médiách, lebo naši dobrovoľní hasiči pod vedením ich veliteľa pravidelne na krízových štáboch, na všetkých rokovaniach plnili úlohy, ktoré im boli uložené veľmi rýchle a dokonca by som povedal aj veľmi zodpovedne a veľmi dôsledne, takže z môjho pohľadu im pri tejto príležitosti takéto hodnotiace správy chcem poďakovať a myslím to veľmi úprimne, pretože pokiaľ ste v situácii, že potrebujete veľmi rýchle mať ľudí okolo seba, ktorí dokážu zvládnuť veci, s ktorými sme sa prvýkrát stretávali, tak takíto ľudia sú na nezaplatenie a z môjho pohľadu je to celý kolektív dobrovoľných hasičov nášho mesta pod vedením Ľuba Zimana, ktorý mnohokrát aj reagoval na požiadavky, ani ktoré neboli usmernené krízovým štábom, ale na základe toho, aké mali požiadavky jednotlivé firmy, jednotliví zriadovatelia v školách, pokiaľ to bolo v jeho silách, vedeli to zabezpečiť, takže veľká vďaka. Končím tomuto bodu teda rozprávu, pokiaľ nemám nikto žiadnu pripomienku, dotaz a dávam hlasovať návrh na uznesenie, tak ako máte priložené v materiálu. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
A prejdeme teda k bodu číslo 8 a je to správy o hospodári škôl a školských zariadení. V tomto bode postupne budú predkladať správy riaditelia jednotlivých škôl. Tieto správy o hospodárení škôl a školských zariadení za rok 2019 predkladajú ich riaditelia. Na rade teda je pani riaditeľka základnej školy, pani Miroslava Cederská. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Správa o hospodárení základnej školy na ulici Hrana Kráľa v Žarnovici obsahuje niekoľko častí. V úvodnej časti sa nachádzajú identifikačné údaje, poslanie, všeobecná charakteristika organizácie, vedenie organizácie, zloženie rady školy a žiackého parlamentu. V základnej škole pracuje 74 zamestnancov, z toho je 37 pedagogických zamestnancov, 19 nepedagogických zamestnancov, 1 odborný zamestnanec, plus 5 asistentov učiteľov. Cez projekt Inkluzívno zamestnávame 5 zamestnancov, a to sú 3 asistenti a 2 odborní zamestnanci, školský psychológ a špeciálny pedagóg. V školskej jedálni máme zamestnaných 7 zamestnancov, a tiež cez projekt Obedy zadarmo máme zamestnaných niekoľkých, a to sú 3 pracovné pomocné sily a 1 administratívna sila. V druhej časti správy sa nachádzajú výchovno-vzdelávacie výsledky. Tu konštatujeme, že v základnej škole sa vzdelávalo 458 žiakov, do prvého ročníka nastúpilo 53 detí. Počas školského roka sa zapájali do veľkého množstva súťaží, od okresných až po vlastne krajské až slovenské kola. Tu sme zaznamenali obrovské úspechy, ktoré môžete vidieť aj vy vo svojich správach. Až teda na úroveň, tam by som asi zdôraznila tie krajské a slovenské kola, kde sme mali pekné úspechy. V škole prebieha aj niekoľko projektov, konkrétne ich 5, a to Záložka spája školy, Erasmus+, Spolu veselo, hravo a zdravo, Čitateľský oriešok, ako aj IT Akadémia. Všetky projekty, vlastne správa máte napísané, aký majú cieľ, aký majú význam, a musím konštatovať, že sú pre našu školu, pre naše zariadenie prospešné. V ďalšej časti je ekonomická časť, ktorá je rozdelená na príjmy a výdavky. Tu by som upozornila, že príjmy, teda normatívna žiaka za rok 2019 bol v sume 978 860 €. Máme tu uvedené príjmy za vzdelávacie poukazy, asistentov učiteľa, dopravné učebnice, príspevky na lyžiarsky, školu v prírode, Erasmus, projekt Inklúzia, vlastné príjmy školy, príjmy EŠKD, poplatky rodičov, školská jedáleň. Ďalšie touto súčasťou ekonomickou sú výdavky našej organizácie. Výdavky boli vyčíslené v hodnote 1 302 400 €. Najväčšími položkami boli mzdové a odvodové položky, potom teplo a potom vlastne ďalšie položky, ktoré boli napríklad vzdelávacie poukazy, účelové, nenormatívne finančné prostriedky na asistentov učiteľa, finančné prostriedky pre žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia, vlastné príjmy, Erasmus, inkluzívnosť, EŠKD, školská jedáleň. Majetok školy bol ohodnotený v sume 3 198 460,19 €. Ak máte teda nejaké otázky, nech sa páči. Dobre. Takže, kolegovia, k tomuto materiálu otváram teda rozpravu. Kto máte dotaz alebo pripomienku, čo sa týka predkladanej správy, nech sa páči. Pán poslanec Valo. Ďakujem pekne. Ďakujem pani riaditeľke za prednesenú správu. A v rámci toho by sa možno tiež vyzdvihol iba to, že tie výsledky žiakov v rôznych tých súťažiach sú skutočne v prvom rade zásluhou tých samotných žiakov, ktorí na úkor svojho voľného času častokrát trávili viac času, či už dozdelávaním sa, alebo v prípade športových súťaží viacerým trénovaním. No ale samozrejme nemôžeme zabúdať ani na to, že tie výsledky sú aj zásluhou ich učiteľov, ktorí takisto nad rámec svojho pracovného času, ktorý majú,
venovali týmto deťom čas, častokrát aj prostriedky a aj vďaka tomu oni dosiahli tieto úspechy, takže z mojej strany naozaj veľká vďaka všetkým učiteľom, ktorí sa takto venujú deťom a som rád, že každý rok sú nám predkladané správy v takomto duchu, že naše deti z našich škôl sú teda úspešné a radi a úspešne reprezentujú aj naše mesto, nielen teda, ako sme počuli, v okresných, ale aj krajských, dokonca celoslovenských súťažiach, takže za mňa len toľko, že veľká vďaka a držím palce aj do budúcich rokov. Ďakujem. Nech sa páči, kolegyne, kolegové, pokračujeme v rozprave k samotnej tejto správe o hospodárení. Nemáme žiadne pripomienky. Ďakujem pekne aj pani riaditeľke, aj celému kolektívu, ale teda hlavne sa týka tejto správy. Z mojej strany asi taktiež ďakujem všetkým pedagógom, ktorí fakt majú podiel na úspechoch našej školy. No a dúfam, že sa stretneme podobne v takomto duchu s hodnotením práce. Musím povedať, že táto správa o hospodárení bola už predmetom rokovania rady školy, kde teda prevažne nebola predmetom táto správa, ale úplne iná diskusia. Ale takže ja som sa tiež oboznámil s touto správou celkom detailne. Myslím si, že sú tam veci, ktoré stoja za to, aby boli vyzdvihnuté. Samozrejme, že treba povedať, a pani riaditeľka určite sama dobre vie, kde sú ešte tam tie rezervy, ktoré tam sa nachádzajú a myslím si, že do budúcna sa budeme snažiť spoločne riešiť všetky problémy, ktoré sa týkajú našej základnej školy, len s tým jedným úmyslom, aby fakt táto inštitúcia išla čím ďalej, tým viacej dopredu. Ďakujem pekne. Sme v rozprave, pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, neregistrujem nikoho. Berieme teda ďalšiu časť bodu a to je prednesenie správy o hospodárení základnej materskej školy, centra voľného času, pani riaditeľka Obrtlíková. Nech sa páči, pani riaditeľka. Ďakujem vám pekne. Takže tak, ako aj správa základnej školy, aj naša správa je rozdelená do dvoch častí. Prvá sa skladá z pedagogickej dokumentácie, kde je vlastne napísaný charakter zariadenia, zamestnanci, kvalifikačný rast a požiadavky, samozrejme prehľad záujmovej činnosti, príležitostnej a prázdninovej činnosti, potom prehľad športových súťaží, vedomostných olympiád a súťaží záujmovou umeleckej činnosti, ktoré organizujeme v rámci okresu a to z poverenia Ministerstva školstva Slovenskej republiky na okresnej a regionálnej úrovni. Potom je to materiálno-technické zabezpečenie, zapojenie sa do projektov, keďže každoročne sa zapájame do projektu vzdelávacie poukazy, do športového projektu podporovaný McDonald's a samozrejme aj sme sa zapojili v minulom roku do projektu Koop jednota, kde sme však boli neúspešní. Samozrejme, neposlednej rade sú tam aj počty členov k 15. septembru daného roka, čo činí 183 členov záujmových útvarov. Druhá časť je ekonomická časť. V tej príjmovej časti boli v podstate vyčíslené príjmy našej organizácie, ktoré sa týkali školného, ktoré sa týkali potom finančných prostriedkov za vzdelávacie poukazy. Ďalej potom tam bol príjem z iných obcí, nakoľko naše zariadenie navštevujú aj ich zverenci a tým pádom sa podielajú na financovaní tejto činnosti. A potom účelovo viazané finančné prostriedky, ktoré sme dostali z Ministerstva školstva na uvedené okresné a regionálne súťaže. Vo výdavkoch sú podrobne rozpracované výdavky organizácie, kde vlastne najväčšou mierou v podstate nám odčerpáva finančné prostriedky, okrem teda mzdového fondu nám odčerpávali finančné prostriedky za prepravné členom záujmových útvarov, ako sú fotbalisti, či už žiaci alebo dorast, potom na účasť na rôznych krajských až celoslovenských súťažiach karatistov a
lokárov. No a samozrejme je tam ešte aj vývoj majetku organizácie a výsledky inventarizácie. Koniec práve uzatvára zhrnutie sumár, kde vlastne sme deklarovali ciele zariadenia, či sa nám ich podarilo teda naplniť v plnej miere, alebo teda práve máte takto nahliadnutie, takže aby mám to otázky. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, k tomuto materiálu máte nejaký dotaz, pripomienku na pani riaditeľku. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem. Sa ani pani riaditeľka necítila byť mimo. Môj názor na Centrum voľného času a všeobecne mimoškolskú zájmovú činnosť asi každý už pozná, takže ja len dúfam, že sa situácia aj s pandémiou natoľko upokojí a uvoľnia sa všetky tie opatrenia, aby sa vy mohli teda aj počas tých letných prázdnin, keď sa už oficiálne skončí školský rok, taký, aký je, mohli možno nie hneď naplno, ale z časti rozbehnúť svoje aktivity a pomôcť aj tak rodičom tohto mesta pri zvládaní potrieb detí počas teda ich voľna. Takže ďakujem veľmi pekne aj za aktivity CVČ. Taktiež, pani riaditeľka, ja chcem tiež poďakovať aj vám za to, že skutočne podľa tejto správy sa významnou mierou podielate tých zaujímavých útvaroch na voľnočasových aktivitách v našom meste, pretože ja už som povedal svoj názor, prečo má význam Centrum voľného času, pretože veľmi adresne sú používané verejné zdroje a si myslím, že za veľmi striktných podmienok na tie aktivity, ktoré majú byť venované teda prevažne kategórie 5 až 15, asi myslím, že toto sú najmysluplnejšie a najlepšie investované peniaze do voľnočasových aktivít, ktoré mesto má narozpočtované, pretože sú veľmi cielené a skutočne sú pod drobnohľadom, na čo majú byť používané. Takže z mojej strany ďakujem Centru voľného času. Dúfam, že budete mať taký istý obsah hodnotenia práce Centra voľného času v ďalšej správe, ktorú budete prekladať tomuto zastupiteľstvu, pretože ja si myslím, že pokiaľ táto situácia pominie, znovu budú tie naše deti potrebovať to, aby ste sa im venovali čo najširšom rozsahu. Takže ďakujem pekne z mojej strany, všetko. Máte ešte niekto nejaký dotaz na pani riaditeľku? Pokiaľ nie, takže prejdem teda k ďalšej časti a správu o hospodárení Základnej umeleckej školy v Jarnovici predkladá pán riaditeľ. Nech sa páči, pán riaditeľ. Ďakujem pekne. V roku 2019 škola, Základná umelecká škola hospodárila s upraveným rozpočtom výške 287 705 eur. 15.9. mala Základná umelecká škola vo fyzických osobách 17 pedagogických zamestnancov plus jedného pedagogického zamestnanca na dohodu a dvoch nepedagogických zamestnancov. Škola mala otvorené 4 odbory, hudobný odbor, tanečný odbor, výtvarný odbor, literárno-dramatický odbor. V týchto odboroch bolo k 15.9.2019 zapísaných 340 žiakov, vo výtvarnom 102, v literárno-dramatickom 14, 172 žiakov v hudobnom odbore a v tanečnom 52. Po odpočítaní žiakov dvojodborových, žiakov nad 25 rokov a žiakov, ktorí nedosiahli 1.1.2019 vek 5 rokov, nám ostalo 295 žiakov, na ktorých poberáme dotáciu. Škola v týchto odboroch poskytovala vzdelávanie v súlade so štátnym vzdelávacím programom, školským vzdelávacím programom, učebnými plánmi a osnovami. Zároveň naplňala ciele zadefinované v koncepcii rozvoja školy. Okrem tohoto základného poslania školy sa naši žiaci a učitelia zúčastňovali týchto akcií a súťaží. Program na Slavnostnú akadémiu zväzu protifašistických bojovníkov, tam vystupovali naši žiaci a učitelia 28.3. Na jarnom koncerte v Kultúrnom dome v Žarnovici 14.5. Na vystúpení na stavaní mája 30.5. Na výchovnom koncerte Zúšku dňu detí v Kultúrnom dome 31.5.
Na absolventskom koncerte vystupovali naši absolventi spolu so svojimi pedagógmi. Ten sa konal v hudobnej sieni ZUŠ 13.6. Ďalej naši hudobníci vystupovali na dňoch mesta 6.9. Tam bol dýchový orchester. A potom 7.9. vystupovala kapela Drive. Takisto 6.9. ešte vystupovala dýchová kapela na Salamandrovom pochode v Banskej Štiavnici. Ďalej sa naši žiaci aj učitelia zúčastnili programu v kultúrnom dome, ktorý bol v rámci mesiaca Ústy k starším 10.10. Ďalej 4.11. vystúpili naši žiaci pre materskú školu v kultúrnom dome. 11.11. vystúpila kapela Drive v rádiu Express a 19.11. naši hudobníci tvorili program členskej schôdze Zväzu protifašistických bojovníkov v školskej jedálni. Tento rok sa konal štvrtý ročník celoslovenskej súťaže Žarnovické pódium, ktoré sme organizovali spolu s mestom a dostali sme na to aj finančnú dotáciu z Banskobystrického kraja. Konalo sa to v októbri. Na tejto súťaži sa takisto zúčastnili naše kapely, ktoré boli na popredných miestach. Ďalej naši žiaci vystupovali tu v Dolnom Kaštieli pre darcov krvi. Na vianočnom koncerte základnej umeleckej školy tam vystupovali všetky deti všetkých odborov. A takisto sme sa zúčastnili vianočných trhov 13.12.2019. Okrem toho sa počas celého roku na základnej umeleckej škole konalo 12 interných koncertov, z ktorého jeden bol absolventský koncert prvej časti prvého stupňa základného štúdia. Čo sa týka súťaží, tak naši učitelia so žiakmi sa zúčastnili niekoľkých súťaží. Na Novom Banskej jari 3.4. získali zlaté pásmo a dve prvé miesta. V akordeónovej prehliadke ZUŠ na Bani takisto získali druhé miesto. Na celoslovenskej súťaži školských kapiel Kremnické laso 2019 získala naša kapela Limetka prvé miesto. Na Nováckom talente, to je takisto celoslovenská súťaž školských kapiel ZUŠ v Novákoch, získala kapela Drive prvé miesto a Limetka druhé miesto, to bolo v máji tohto roku. Na klavírnej súťaži piano v modernom piano v modernom rytme získal náš žiak prvé miesto v zlatom pásme. Na prvom ročníku celoslovenskej súťaže Handlovské Grammy 2019 v súťaži kapiel získala naša kapela Drive cenu poroty. To bolo tiež v máji. A na Žarnovickom pódiu 2019 získala vlastne kapela Drive druhé miesto a Limetka sa umiestnila v striebornom pásme. Na celoslovenskej súťaži Jesienka v Prievidzi náš žiak získal v zlatom pásme prvé miesto, na gitarovej súťaži v Prievidzi v 2019 náš žiak získal takisto prvé miesto v zlatom pásme. Na výtvarnej súťaži Talent umenie Kunst v Hodruších Hámroch naši žiaci získali prvé miesto, jedenkrát čestné uznanie a jedenkrát postup do druhého kola. Vo výtvarnej súťaži Vesmír očami detí Planetárium Žiar nad Hronom sme získali dvakrát cenu poroty, 10-krát postup do celoslovenského kola. Na medzinárodnej výtvarnej súťaži Be Like Be 12. ročník Osnová škola Dobravlie v Slovensku získali sme v grafike jedenkrát strieborné miesto a tri miesta v bronzovom pásme. To je tiež medzinárodná súťaž, výtvarná súťaž v Slovensku, kde bolo vyše 800 prác z celého sveta zaslaných. A z tejto súťaže obdržali naše obidve výtvarničky Mentorship Certificate. Ďalej sa zúčastnili naši výtvarníci mnohých iných súťaží, okrem iného na medzinárodnej súťaži v Číne, a to na 50. ročníku School Children's Art Exhibition Republic of China. Získali sme 3 čestné uznania a jedno bronzové pásmo.
čo je, si myslím, veľký úspech, lebo to je súťaž, ktorá má už vlastne, ktorá je 50. ročník a tam posielajú deti práce z celého sveta, čiže tam je vždycky okolo 50 000 prác a tá júri, porota vyberá až 2 mesiace práce, potom z nich spraví bilten a pošle ich teda všetkým tým, ktorí sa umiestnia. Na výtvarnej súťaže Salamander a baníctvo očami detí a mládeže Pohronské osvetové stredisko Žiar nad Hronom, pracovisko Banskej Štiavnici sme získali druhé miesto za kolekciu prác vyškrabánovanou technikou. A ešte na výtvarnej súťaži Krotitelia odpadu vyčistíme spolu svet CVTISR Slovenskej republiky Bratislava sme získali tretie miesto v druhej kategórii. Takisto naši výtvarníci pripravovali pódium na koncerty základnej umeleckej školy na jarný a vianočný. Čo sa týka tanečného odboru, tanečný odbor vystupoval na našom jarnom koncerte, na výchovných koncertoch ku dňu detí v kultúrnom dome a na vianočnom koncerte základnej umeleckej školy v Žarnovici 12.12.2019. Čo sa týka literárno-dramatického odboru, tam sme mali vystúpenie pre našich seniorov v Samaritánke 25.2. so detskou hrou Čarovný kufor. Ďalej sme mali 28.2. vystúpenie pre deti z materskej školy u nás v Zúške a takisto sme vystúpili pre deti na materskej školy Jilemnického s touto hrou Čarovný kufor 25.3.2019. Takisto herci z literárno-dramatického odboru vystupovali na obidvoch koncertoch, na jarnom aj na vianočnom. To by bolo asi tak všetko, ak máte otázky. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, na pána riaditeľa, nech sa páči, Bohuslavci. Ďakujem veľmi pekne. Všetci sme mohli počuť rozsiahlu správu zameranú hlavne teda na objavovanie talentov a teda prezentáciu týchto talentov. Naozaj zistíme, že máme veľmi úspešných žiakov našej základnej umeleckej školy, ktorý tak ako základná škola tiež reprezentuje naše mesto, našu Zúšku na celom Slovensku. Dokonca sme počuli nielen na Slovensku, ale aj svetovo. Čiže to sú naozaj krásne výsledky a taktiež podotýkam, je to tiež práca úsilovnosti a námahy mnohých skvelých učiteľov, ktorí pomáhajú v prvom rade objavovať talenty týchto detí a následne ich svojou úsilnosťou a možno aj svojim osobným prístupom rozvíjajú tieto talenty a toto je krásne, čo sme mohli počuť. Tiež držím veľa palcov všetkých na všetkých končatinách, aby ste ďalej mohli prezentovať takéto výsledky do budúcich rokov. Takže tiež jedno veľké ďakujem, nie len teda riaditeľovi, ale aj všetkým učiteľom, žiakom taktiež gratulujem a rodičom veľa odvahy pri trénovaní a trpezlivosti pri tom, čo sa im možno ešte nedarí. Takže ďakujem. Ja by som sa len jednu vec opýtal, pán riaditeľ. Tu som nenašiel žiadne kritérium, pretože vy ako základná umelecká škola teda ste v nejakom vzdelávacom systéme a nenašiel tomu žiadne kritérium, kde pokračoval niekto na nejakom vyššom stupni takéhoto umeleckého vzdelávania. Také kritérium nevediete? Píšeme aj tieto správy, ale tento rok sme... Dobre, ďakujem pekne. Dobre, pokiaľ nemáte nikto, pán riaditeľ... Nech sa páči, poprosím zúba. Pán riaditeľ, správa bola obsiahnutá, veľká, dobrá za rok 2019. Prajem si, aby aj za rok 2020 bola taká podobná, aby ste ju nezhodnotili len tromi vetami potom. Ďakujem. Ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto už žiaden dotaz na pána riaditeľa, prejdeme k ďalšej časti a je to správa o hospodárení materskej školy za rok 2019, pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Tak naša správa vlastne má takú štruktúru, ako mali aj predchádzajúce správy.
Je to tiež z dvoch častí zložená správa, z výchovno-vzdelávacej pedagogickej a potom je to z ekonomickej časti. Tak čo sa týka výchovno-vzdelávacej pedagogickej časti, sú tam zadefinované, čo je poslanie materskej školy. Je to všestranne harmonicky rozvinutá osobnosť dieťaťa predškolského veku, príprava dieťa na vstup do prvého ročníka základnej školy, plní ciele a úlohy štátneho vzdelávacieho programu, z ktorého sa v materskej škole plnia úlohy a ciele školského vzdelávacieho programu pod názvom Mravenisko. Ale predovšetkým je to príprava detí na vstup do základnej školy, rozširovanie vedomostí, poznatkov, prostredníctvo edukačných aktivít a hrových činností. A ako je to učenie hravou formou veku detí. V materskej škole pracuje 17 pedagogických zamestnancov, 11 nepedagogických zamestnancov. Tento počet sa oproti predchádzajúcemu roku zvýšil, nakoľko materská škola bola zrekonštruovaná, pribudli na dve nové triedy. Takže z tohto dôvodu sa zvýšil ten počet zamestnancov. Počas celého roka pripravujeme pre deti rôzne zaujímavé aktivity, aby sme im ten život obohatili, aj ako aby získali nové vedomosti, podnety, skúsenosti. Pracujeme podľa Enviro projektu, aby kvitli kvety, aby rástli stromy, aby neodleteli vtáci, takže sme zameraní na environmentálnu výchovu. Na každý mesiac ešte plánujeme aj rôzne aktivity v spolupráci, tiež aj s oddelením kultúry, mládeže a športu, ďalej potom aj so Zuzkou. Navzájom sa ako teda obohacujeme. Oni od nás majú potom dodatočne vlastne svojich nasledovníkov, od nás, ktorí odchádzajú, tak oni nás tými aktivitami vlastne prilákajú ku ním. Takže im veľmi pekne ďakujeme tiež za tieto aktivity, pretože pre deti sú úžasným prínosom. Máme aj krúžky, ako anglický jazyk a náboženskú prípravu. Počet zapísaných detí k 15.9.2019 bol 155, z toho na Sladkovičovej bolo 117 a na Jelenického 38 detí. Takže samozrejme k tomu otvoreniu tých dvoch tried narastol aj počet detí. Predprimárne vzdelávanie ukončilo v školskom roku 2018-2019 47 detí, dve deti majú odklad, navštevujú materskú školu ešte aj v tomto roku vlastne. Žiadosť o prijatie si vyzdvihlo v minulom roku 62 zákonných zástupcov, prijatých bolo 59 detí, ostatní vlastne žiadosti nepriniesli, takže uspokojili sme všetky, ktorí mali žiadosť podanú a prišli si potom pre rozhodnutie následne. V súčasnosti navštevujeme materskú školu na Andreja Sladkoviča 123 detí, na Petra Jelenického 40 detí, čo je oproti septembru 2019 o 8 detí viac. V priebehu roka sa vlastne ten počet menil, niekto sa prisťahoval, niekto odsťahoval, takže sa nám to menilo a keď sme mali voľnú kapacitu, tak sme ho doplňali, nakoľko podľa rozhodnutia regionálneho úradu verejného zdravotníctva máme stanovenú kapacitu, ktorú môžeme doplňať. Môžem vám ešte povedať, že k dnešnému dňu máme zapísaný, nakoľko prebieha zápis o 30. apríla 53 detí a prevažne sú to deti 2 až 4 ročné. Takže budúcnosť materskej školy si myslím, že bude. V ekonomickej časti tam sú rozpísané vlastne vlastné príjmy, ktoré boli príjmy celkové, potom je tam dotácia pre 5-6 ročné deti, to je pre tie deti, ktoré vlastne majú rok pred plnením povinnej školskej dochádzky a tá sa odvíja od počtu tých detí, ktoré sú v materskej škole. Najväčšími výdavkovými položkami, tam môžem povedať, boli mzdy a odvody, teplo, energie, vodné, stočné, interiérové vybavenie z dôvodu, že tie dve nové triedy sa otvárali a to vybavenie nebolo súčasťou projektu, takže to sa muselo dovybaviť, vybavenie do kuchyne, takže to boli také položky, ktoré vlastne boli najvyššími položkami. No. Čerpanie tých ostatných položiek finančných je podrobne rozpísané v správe a v komentári správy, ktoré ste každý vlastne mali možnosť dostať a pozrieť si. A s pridelenými finančnými prostriedkami sme nakladali účelne a v plnej miere boli využité na chod materskej školy. Ak niekto má otázky, nech sa páči, môžem odpovedať. Ďakujem pekne pani učiteľke za prednesenú správu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte k tejto správe nejaký dotaz, pán poslanec Valo? Ďakujem za slovo. Pani riaditeľka, veľká vďaka za prednesenú správu. Všetci sa iste zhodneme na tom, že materská škola je skutočne akýsi základný kameň vzdelávania. Hej. Tam deti prvýkrát dochádzajú k nejakému kontaktu s učením sa, spoznávaním nejakej tej školskej aktivity.
naša škola, je škôlka materská je krásna, aj za to patrí veľká vďaka mestu za investovanie nemalých finančných prostriedkov do jej rozvoja, aby vyzerala naozaj tak, ako vyzerá. Teším sa z toho, že teda je úspešná, máme naplnené triedy, čiže teda bol úspešný projekt. A zároveň teda chcem poďakovať týmto pani učiteľkám, ktoré teraz v čase, keď teda nemôžu vzdelávať svoje milované detičky, že pre nich pripravili veľmi krásne prekvapenie v podobe nádherných edukačných malieb na chodníkoch v celom areáli a verím, že to ocenia a vy najlepšie budete vedieť, ako to tie deti dokážu oceniť, pretože tá detská láska je tak úprimná, že tá sa nedá vyjadriť slovami, takže aj materskej škole veľká vďaka. Ďakujem a ja sa teším, že na ten náhrad, lebo určite budú veľmi prekvapené, čo si tam počká, čo tam nájdu nové. Mne sa páči ešte jedno rozprávanie. Pokiaľ nie, ja musím poďakovať pani riaditeľke a vôbec celému jej kolektívu a hlavne teda jej kolegyň, že skutočne tú rekonštrukciu, ktorá bola náročná v minulom období, zvládli za veľa nadpráce, ktoré museli previesť a odviesť na tých svojich pozíciách, pretože za priamej rekonštrukcie školských zariadení som mal obavy, že či to teda zvládnu, ale patrí moja veľká vďaka aj tebe, pani riaditeľka, osobne, pretože toto ste zvládli úplne, by som povedal, nádherne, čím ste vlastne preukázali, že tú prácu, ktorú robíte, tak ju nerobíte len kvôli tomu, že máte zamestnanie, ale že to robíte ako poslanie. Takže moja veľká vďaka a to, že môžem povedať, že vlastne touto poslednou investíciou mesto ukončilo rekonštrukcie školských zariadení v našom meste, kde sa zrekonštruovala základná umelecká škola, plus boli pristavené priestory pre ich činnosť, kde bola zrekonštruovaná základná škola na ulici Franka Krála, kde sa podarilo teraz zrekonštruovať obidve budovy, aj teda na Jilevnického a Sládkoviča. No a že teda v tých priestoroch, ktoré boli zrekonštruovať dneska sídli aj centrum voľného času, takže ja vám všetkým chcem za to poďakovať, za tú spoluprácu, ale hlavne teda vám, pani riaditeľka, odovzdajte to aj kolegyňam, pretože tú prácu, ktorú ste odvedli v minulom roku, ktorého sa týka táto hodnotiaca správa, nijak toto nebolo zdvýraznené ani zdôraznené a stojí za pozornosť toto pripomenúť a poďakovať vám, pretože skutočne ja si to veľmi vážim. Takže ďakujem, pani riaditeľka, a aj všetkým tí, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu po svojou prácu naviac, že dnes tie deti budú v nových krásnych priestoroch vo všetkých našich zariadeniach. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči. Ešte pán poslanec Ubert. Neodpustím si, keď počujem toľko chvály na štatutárov tých organizácií. Minule na zastupiteľstve som si vypočul, že sú neschopní. Takže len tak, že pán primátor, nemusíš až tak úplne do neba sa teraz, ja neviem, chváliť so všetkým, keď je niečo dobré. Treba niekedy konať aj vtedy, keď je zlé a netreba týchto ľudí niekedy nazývať neschopnými manažermi. Ďakujem. Pán kolega, toto si myslím, že z tohto stále nemalo nič spoločné, ale to už je pri teba obvykle, že rozprávaš úplne, neviem, úplne o niečom inom. Ja som vyhodnotil to, čo prebiehalo v Lani a mám o tom dobré informácie, ďaleko lepšie pravdepodobne ako ty. A to, čo je fakt, je fakt. A preto som za to poďakoval, pán kolega. Dobre, budeme pokračovať ďalej. Pokiaľ nemáte už nikto čo do rozpravy, priamo čo sa týka tejto správy, ďakujem pekne. Dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 9. Správa o čerpaní fondu prevádzky, údržby, oprav mestských nájomných bytov. Tento materiál predkladá pani vedúca správy majetku. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Fond prevádzky
Banky, údržby a opravy mestských nájomných bytov za bytový dom súpisného čísla 1525 a bytový dom súpisného čísla 1526 mesto Dvory od 1.7.2012 za bytový dom súpisného čísla 1616 od 1.10.2014 za bytový dom Žarnovické hyde súpisné číslo 8 od 1.11.2019 a za bytový dom na ulici Klachovská súpisné číslo 1710 od 1.12.2019. V súlade s zákonom Národnej rady Slovenskej republiky číslo 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania a sociálnom bývaniu v zmysle ešte platné vtedy BZN číslo 4 z roku 2012, ktoré upravuje podmienky tvorby a použitia fondu prevádzky, údržby a opravy mestských nájomných bytov a nebytových priestorov v vlastníctve mesta Žarnovica. A v následujúcich stranách máte vyčíslené vlastne, koľko boli tvorba fondu oprav, čerpanie fondu oprav, zostatok ku každému bytovému domu jednotlivo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, k tomuto materiálu otvára rozpravu. Táto správa vlastne je predkladaná pravidelne. Bola predmetom rokovania aj mestskej rady a mestská rada odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť túto správu v takom znení, ako máte predloženú. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Pokiaľ teda nikto sa nehlási, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie tak, ako to máte v materiál. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A je to návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na druhý polrok 2020. Tento materiál predkladá hlavná kontrolka. Nech sa páči, pani Žilka Balková. Takže návrh plánu som zverejnila v súlade so zákonom o obecnom zriadení aj spôsob teda obvyklým, rovnako na elektronickej úradnej tabuli. K dnešnému dňu som nedostala žiadne návrhy na jeho doplnenie zmeny, takže ho predkladám v takej forme, ako bol zverejnený. Dobre. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Pokiaľ nemá nikto nič na doplnenie, mestská rada tiež odporúčala mestskému zastupiteľstvu tento materiál schváliť v takom znení, ako máte predložený. Takže dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, je to zmena člena redakčnej rady. Tento materiál predkladám ja, takže dobre viete, že po nejakých personálnych zmenách nám vyplynulo to, že musíme upraviť aj redakčnú radu. A z tejto redakčnej rady, vzhľadom na to, že už nepracuje u nás na mestskom úrade pani inžinierka Mariana Páleníková, tak bol doplnený člen mestskej rady pani Ľubica Klajnová. Redakčnej rady, pardon. Takže takáto je zmena, veľmi pragmatická, pokiaľ vy máte nejaký iný návrh alebo pozmeňujúci návrh, nech sa páči. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som k tomuto bodu ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčam dnešné zastupiteľstvo prijať aj mestská rada na svojom rokovaní. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, kde odvoláva z redakčnej rady Máriu Páleníkovú, hlasujeme, ďakujem. A druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za člena redakčnej rady pani Ľubicu Klajnovú, poprosím, hlasujeme o druhom uznesení.
Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem. Tak, kolegyne, kolegovia, dostali sme sa do bodu rôzne. Nech sa páči, v bode rôzne, pani viceprimátorka, nech sa páči. Kolegovia poslanci, dostali sme žiadosť o prísluhne informácií, máte to na stole teraz, to prišlo dneska na vlastne mesto zastupiteľstvo od pána Juraja Štefánku z Žarnovice. Ja len k tejto veci chcem povedať, že som si to preverila na oddelení výstavby investícií životného prostredia, kde v tomto čase vlastne prebieha konanie, súdne konanie. Pán Štefánka vlastne zažaloval okresný úrad v Žiarnom Hronom, odbor cestnej dopravy a pozemných komunikácií, pretože nám potvrdil naše rozhodnutie. Takže pojednávanie bude 4. júna 2020, tak je bezpredmetné. Toto je informácia, ktorá je najaktuálnejšia k tomuto listu, tejto žiadosti, ktorú sme oddržali. Potom by som sa chcela vrátiť ešte. Na minulom zastupiteľstve sme spomínali odmenovanie poslancov, teda vlastne vzanie sa odmien napríklad poslancov, tak ja som napísala všetkým kolegom vám 5. mája mail, kde vlastne už som mala nejakú spätnú väzbu od niektorých poslancov. Je to na každom poslancovi. Tie poslanecké odmeny nie sú horizontálne ceny, teda sumy, ale vlastne sú možnosti, ako znížiť celkové vyúčtovanie v júni 20%, potom napríklad možnosť vzdať sa odmeny, potom celej odmeny, potom časti odmeny, alebo teda odmenu si zobrať a po vyplatení ju môžeme venovať niekomu, komu uznáme za vhodné. Tým, že vlastne začali mi prichádzať individuálne návrhy, tak som nepripravovala návrh vlastne novinových zásad a je na vás každom, ako naložíte. Dostala som nejaké oznámenia o kúpnej vzdanie sa odmeny čiastočnej. Mám informácie, ako niektorí chcú naložiť, keď dostanú tú odmenu. Takže len toľko k tomu odmeňovaniu a vlastne pozastaveniu vyplácania odmien. A ešte taká informácia, vlastne dostávame otázky na tú ambulanciu doktorky Lehockej. Už toto bolo spomenuté, že karty sú do konca mája ešte tu v ambulancii. Ako aj primátor spomínal, že zverejnená informácia bola, nebol záujem o ten obvod. Mal tam nejaký pán doktor prísť, čo máme informáciu, ale potom sa na poslednú chvíľu nejako stiahol. To znamená, že do konca mája budú karty tu v Žarnovici a potom budú presunuté na VUC, vyskúšam si celú od Banská Bystrica, kde vlastne je to v jeho kompetencii, každá taká informácia. Dobre, ja by som túto poslednú informáciu doplnil. Krátkosti, to je vaše slobodné rozhodnutie, že ste sa vzdávali nejakých svojich odmien. Je to vlastne taká suma, ktorá žiadnym zásadným spôsobom neovplyvní rozpočet tohto mesta, takže pokiaľ sa rozhodnete slobodne, ako s tým naložíte, takto boli tie odmeny schválené. Ja tiež si myslím, že pokiaľ sa sami rozhodnete podľa svojho rozhodnutia, nemusíte to nejakým takýmto spôsobom dávať najavo, to je vaša slobodná vôľa. Ja si myslím, že možno aj sami budete vedieť, kde adresne by ste vedeli niekomu pomôcť a mnohí aj pomáhate. Takže to je len môj osobný názor. Ja robím takisto tam, kde zastupujem. Takže to je môj osobný názor. Čo sa týka tej ambulancie, je to skutočne tak, že 2 mesiace je zverejnená tá ambulancia, nie je o to záujem a pokiaľ niekto sa pohybujete v takýchto kruhoch, tak skutočne v zdravotníctve sa začíname bezprostredne dotýkať s problémom, že nie sú lekári, nie sú všeobecní lekári, nie sú detskí lekári, takže bude problém do budúcna, čo s našim zdravotníctvom, hlavne teda, čo sa týka tej primárnej starostlivosti, ale to my nie sme nejak kompetentní o tom rozhodnúť, takže tá informácia tu je. Ja sa snažím komunikovať aj s pánom doktorom Caltom, ktorý je hlavný lekár na Vlaskovisteckom kraji. Takisto mi potvrdil to, že jednoducho nie sme jediní, že
takáto situácia je už na samosprávnom kraji, alebo teda v Banskobystrickom kraji celkom bežná, že sa neuchádzajú tieto malé obvody. Relatívne tu ešte tá služba je zabezpečená, ale sú skutočne spádové oblasti, ktoré sú absolútne bez takejto služby, lebo počet tých potenciálnych pacientov je tam veľmi nízky, takže veľmi ťažko tam sa tí lekári obsadzujú. Možno, že to potom kombinujú s nejakými dochádzaním do tých nejakých svojich ambulancií len v niektorých dňoch, takže neviem, ako to dopadne. Dúfam, že sa nájde záujemca. My sme mali vytipovaných dvoch, bohužiaľ, že nám to dopadlo tak, že ani v jednom prípade to boli obidve pani doktorky. Dneska si plnia svoje materské povinnosti, takže tak toto dopadlo, je to proste vyššia moc, nič s tým nenarobíme, ale mrzí ma to, budeme hľadať aj ďalšie riešenia, pokiaľ budem vedieť ich nejakým spôsobom presvedčiť, aby sa ujali takéto lekárskej služby a lekárskeho obvodu. Dobre, sme v bode rôzne, nech sa páči. Pán poslanec. No, začal by som viacej tých pripomienok mám. Pri bývalej slobodárke a smerom k pošte. Investor, čo staval garáže, prehradil tú časť, kde ľudia si skracovali trošku cestu, aby sa vyhli priamej konfrontácii s vozovkou, tak ma prosili, že aj nejak bola spísaná nejaká buď petícia, alebo nejaký oznam, ktorý sa ku mne vďaka tej korona kríze nedostal, ale že tam bolo nejakých vyše 100 podpisov. Či by na tom úseku sa nejak nevedelo buď chodník dobudovať, alebo nejakým spôsobom, aby tí ľudia bezpečne od tých bytoviek vedeli prejsť k pošte dole, lebo tam je ten plot až do tej vozovky skoro, takže prakticky ľudia chodia po ceste. Alebo krížom tam cez trávnik, cez tú trávu popri tých bytovkách. To bola požiadavka tam z Klakovskej a či by mesto mohlo sa tomu trošku povenovať. Potom ďalšiu vec, chcel by som sa opýtať, ako vyzerá tá investícia v Pozane, či mesto má nejaké nové informácie, či už nejaké prvé byty pomališky sa budú odozdávať, alebo sa idú stavať, alebo ako to vlastne vyzerá. Lebo dostal som informáciu, že ešte ani stavebné povolenie sa nezačalo, lebo nejak Veolia sa asi spriečila, zatiahla ručnú brzdu a povedala, že mesto a pridružené obce asi nemajú záujem túto vec riešiť, lebo zablendovaný Turček nejak sa nejak nevyjadrovali ani primátor, ani starostovia obcí dotknutých zrejme k tomu, že celá táto dolina až po Hronský Beňadík je na tom tak krásne s vodou, že z Hrona by sme mohli ťahať asi do verejného vodovodu a možno, že by išlo potom. Takže či máte informácie, ako stojí celý ten projekt tam v tej Pozane a čo mesto pre to urobilo, to by som chcel vedieť zatiaľ a potom ďalšie body by som ešte nejak mal. Vás, skúsme teda, pokiaľ, aby to nebola diskusná relácia, skúsme teda možno sformulovať ten diskusný príspevok podľa rokovacieho poriadku a potom to je skutočne ako relácii na telo. Vrátim sa k tomu parkovisku. Momentálne sanujeme a vyhodnocujeme na správe majetku to, čo bude nevyhnutné a potrebné v tomto roku, pretože neviem, dneska ste už dostali podielové dane, nám tam idú o 20% dole, takže prieskum je asi taký, že druhý, tretí, štvrtý rok bude veľmi, veľmi zlý, pretože automobilový priemysel ide na 66% a nepredpokladá sa, že by sa to zmenilo do konca roka, skôr opačne. Ale na to nadväzujú aj všetci subdodávatelia, tak preto hovorím, že tie podielové dane nebudú také skutočne ani ako sú prognózy, skôr to vyzerá opačne. Preto ešte raz chcem povedať, že teraz vyhodnocujeme všetky priority, ktoré sú, čo sa týka výtlkov a oprav ciest a chodníkov. Pani vedúca už má pripravený materiál, s ktorým teda by sme išli do súťaže s nejakým dodavateľom. Tú sumu, ktorú tam máme vysúťaženú, pokiaľ nám bude stačiť na to a pokiaľ by nám zostali finančné prostriedky, tak by sme tam provizorný chodník uložili z tých kociek. Ja o tomto probléme viem, ale musíme najprv skutočne riešiť veľmi, veľmi naliehavé stavy a máme to rozdelené na nejaké priority a nejaké neodkladné veci a potom
pokiaľ by nám zostalo z tejto sumy, ktorú máme v dispozícii, by sme vo vlastnej režii cez mestský podnik služieb zadali jednoduchú úpravu toho terénu, ale tam by sa mohli použiť len teda tie kocky, ktoré boli demontované pre rekonštrukciu škôlky. Máme uložené na štadióne cez mestský podnik služieb, ale zase je to o peniazoch, takže o tomto probléme viem. Neviem, či sa spisovala petícia, ale mňa oslovili ľudia. Je to tak, že tí ľudia sa teda skracujú, lebo oni sa síce majú kade dostať, ale je to logická skratka, ktorú teda tam majú a snažia sa to využívať a keď je teda nedobré počasie, tak sa tam zašpinia, ale teraz v prvom rade fakt musíme riešiť, kde máme štandardné cesty, aby sme odstránili všetky nejaké situácie, ktoré sú nevyhnutné odstrániť s vodorovným značením, s výstným značením výtoky, tak aby sme ako správca cesty obstáli pri tom, keby došlo k nejakým nehodám a podobne. Čo sa týka areálu Pozany, takže areál Pozana, a že sa k tomu stavajú ani primátor, ani obcenie, pán kolega, neviem, kde kto na tieto veci chodíte, ale starostovia a aj primátor sme spísali už niekoľko žiadostí aj na Stredoslovenskú vodárenskú, aj na Ministerstvo životného prostredia. Dokonca to išlo aj na predsedu vlády, kde sme všetci boli podpísaní a kde sme o tom hovorili, že tento rozvoj tu ďalej je limitovaný nedostatkom a nielen vody, ale už aj elektrickej energie. To znamená, že tých problémov je tu ďaleko viacej a nie len s pitnou vodou. Takže až neviem, pán kolega, ste mal dobrý kontakt na týchto ľudí, tak ako kľudne im zavolajte, kedy si ste s nimi blízko spolupracoval, alebo teda aspoň ste to tak hovoril, tak oni robia okolo toho, čo sa dá. Ja sa snažím byť ústretový, ale skutočne v tomto probléme, ktorý je so zásobovaním pitnou vodou, sa ako Slovenská republika, nielen Žiarnovica, nachádzame v nedobrej situácii. Teraz hľadáme riešenie spoločné, ani nie na Turček, ale spoločné riešenie prepojenia z inej vetvy. Nebudem to teraz nejak verejne tu deklarovať, pretože je to zatiaľ náš návrh s kolegami, starostami, kde by sa dalo napojiť a pripojiť k mestu Žiarnovica, alebo teda rozvodom v meste Žiarnovica z iného zdroja. Zatiaľ predbežný súhlas tam bol, lebo tam sa musí k tomu vyjadrovať aj Banský úrad, že by sa tam využili určité danosti a možnosti využiť. Samozrejme, že mesto by muselo v tomto takisto prijať nejaké opatrenia, minimálne rozšíriť vodojem, ktorý existuje na opačnej strane. Kto to poznáte, volá sa to Natehelňov, ale tam tá druhá strana, to sú tie firmy, ako je CMK, tam je ďalšia vodárenská nádrž, takže tam by sa muselo nejakým spôsobom toto sanovať. Na štúdiu uvoľnila Stredoslovenská vodárenská majetková, že či teda tento zdroj by postačoval, aby sa to prepojilo odtiaľto, pretože pravdepodobne pohronský skupinový vodovod nemíni riešiť v dohľadnej dobe. Takže uvidíme, ako to dopadne a môžem vás ubezpečiť, pán kolega, že takéto problémy s pitnou vodou sú dnes už aj v Župkove, takéto problémy sú v Hrabičove, takéto problémy sú na Hodruši, takéto problémy sú na ostatných obciach, ktoré majú ďaleko väčšie problémy, nie že rozvojové aktivity. Tam už im nepostačuje pitná voda ani pre bežný život. Takže to, čo tu bolo prezentované, nie je to celkom tak. Snažíme sa, hľadáme riešenia a dokonca zvažujeme pri tej integrovanej stratégii spádovej oblasti mesta Žiarnovica, že by sme zvažovali spoločné riešenia samotné, pokiaľ bude možné z nového plánovacieho obdobia a dostať sa z toho systému nešťastného, ktorý v minulosti sa tu naviedol, teda tzv. Veolia a prevádzková spoločnosť a Stredoslovenská vodárenská. Pokiaľ by sme boli oprávnení ako skupina obcí a mesto žiadať do budúcna peniaze z takýchto zdrojov a bolo by nám vyhovené, tak ideme riešiť samostatne nakladanie s pitnou vodou a samozrejme aj z jej odkanalizovaním a čistením, pretože situácia je zlá,
A nemyslím si, že je to tak jednoduché, ako sa to ľahko povie. Treba sa opýtať investorov, či mesto s nimi spolupracuje, či mesto vyvíja nejaké tlaky a nejaké aktivity. Keď som pochopil, že to nestačí len za mesto, že musíme spoločne s týmto problémom začať niečo robiť, takže sa pridali ostatní starostovia. Nie je problém o tom sa informovať aj s ostatnými starostami z pádovej oblasti, ako to beží. Pokiaľ viem, tak v Pozane sú tam prisľúbené tie dodávky pitnej vody na tie prvé projekty, ktoré tam majú rozbehnuté, ale pokiaľ ten projekt budú chcieť celý zrealizovať v celom rozsahu, bude nevyhnutné sa napojiť na ďalší vodný zdroj a samozrejme aj na akumulačné stavby. Takže, poslovensky povedané, vodojem. No, a to je z môjho pohľadu asi všetko, čo sa týka, tam tretia otázka, nepamätám si, čo to bolo. Či majú vydané stavebné povolenie. Oni majú územné rozhodnutie vydané a stavebné povolenie, majú tam problém, ale s vyjadrovaním dotknutých orgánov, to znamená, tam nie je problém, že by to nemohli z tohto titulu zrealizovať, tam majú problém ten, že čakajú na vyjadrovačky, pretože k takému zámeru a k takýmto investíciám sa vyjadrujú od železníc Slovenskej republiky všetci možní a všetci dneska majú koronu, nikto nezasadá, nikto nereaguje, takže momentálne to je asi tak, že ja som s nimi stále aj s projektantami v kontakte, pokiaľ viete, tie stavby sú tam už sanované, najväčšia časť územia je už sanovaná, ktorú potrebujú nevyhnutne k tomu, k tým stavebným prácam, ktoré tam začnú rozbiehať na tom obchodnom reťazci, pretože ten chcú zrealizovať v tomto roku. Takže dúfam, že sa im to podarí. Informáciu poslednú nejakú úplne novú nemám, ale stavebné povolenie je záležitosť stavebníka a pokiaľ sa mu železnice k tomu nevyjadria alebo neviem, kto ešte ostatný, tak ja to neviem ani ovplyvniť, ani nie som generálny riaditeľ a nám sa sami sa zle komunikuje aj s Národnou diaľničnou, aj s železničnou spoločnosťou Slovenska. Slovensko, nie je to jednoduché. Dobre, nech sa páči. Dobre, ja verím tomu, že mesto bude vyvíjať väčšiu snahu a budem sa na tom podieľať, keď budem môcť nejakým spôsobom, keď budem oslovený. Takto, chcel by som ešte, či sa vyriešil alespoň tak orientačne toho pána Krajčova, čo som minule tu spomínal na zastupiteľstve, lebo znova som tam bol za autom, zase nevyšiel von z tej garáže, proste aspoň dať mu ten priestor 3 metrov, je to dôchodca, fakt prosím mesto, doslova prosím mesto, pomôžte mu. To je jedna vec. Mám informáciu, že niekedy minulý rok mala prebehnúť dozorná rada na mestskom podniku služieba, bolo tam v nejakom bode číslo 4 alebo 5 prijaté niečo, že treba urgentne či jakým spôsobom riešiť dosť zlý stav v mestskom podniku služieb a zrejme má to vyvrcholiť až odvolaním alebo výmenou štatutára, neviem, a k nám poslancom sa to nejako nezvyklo dostať, alebo neviem, kde to po ceste za zamrzlo, že proste tá vec není poriešená do dneska, keď už rok dozorná rada na niečo upozornila a už tá si to všimla a zamestnanci sa tam sťažujú a neviem čo všetko. Proste akože ten problém fakt by bolo dobre riešiť. A ďalší bod, detská lekárka v Žarnovici, pani Lehocká, skončila. Celá spádová oblasť, možno aj Nová Baňa, alebo aj tam majú problémy, bude na šnúrke asi jedného lekára na tom zdravotnom stredisku, či toto mesto nejak podporilo, riešilo, lebo ja neviem, či tí ľudia tam budú v zástupoch čakať kilometrových alebo polkilometrových na toho jedného lekára, lebo keď sa tam nahrnie toľko detí, ja neviem, akože je to celé také dosť, by som povedal, akože neštandardné. Tak by som sa opýtal na tú dozornú radu, na toho detského lekára a na toho pána Krajčova. Len tak skrátke úplne stačí, ďakujem. Dobre, pán Krajčov, pán kolega, ja neviem, aby sa to nejako riešilo. Viete, tu nemôžete niečo riešiť ako nejako. Pomôcť tomu človeku, ďakujem. Buď teda sa to dá vyriešiť štandardnými postupmi, to znamená, že to sú nejaké dopravné riešenia, ktoré tam prichádzajú. K tomu sa vyjadruje dopravný inžinier. Ja dopravný inžinier nie som, skúste sa kolegu, dneska to nie je. Ja som ho prosil, či sa to dá vyriešiť, či sa to dá riešiť v súvislosti aj s inými dopravnými značeniami. Napríklad, keď sa to dá riešiť a nie je to fakt problém legislatívny, tak sa to snažíme riešiť. Napríklad to, čo kolega upozorňoval na tie parkovacie plochy, konečne to teda máme k dispozícii. Ale povedzte mi, pán kolega,
Čo je to nejako? Kúsok vzájomnej dohody rešpektu z tých ľudí, čo tam parkujú a parkujú tam. Ja tam neparkujem. Ja to poviem, sú tam, je tam nejaká stavebná firma, ráno sa tam navalí autododávkové velikánske dlhé s onou, s korbou a ten človek povie, no čo ste to za šoféra, že neviete výsť von, toto je jednanie, toto je... Veď ten človek sa toho nedožije, ho šlak skôr trafí, ako keď sa tam niekomu o druhej noci bude chodiť prosiť, aby mohol si vyparkovať auto. No dobre, je to dôchodca, nevyparkuje, možno ja by som vyparkoval, možno ty by si vyparkoval von, ale on nevyparkuje. Takže buď počkajme, že nejako to prestane baviť a už nebude potrebovať to miesto, alebo skúsme mu nejakým spôsobom pomôcť, lebo sú tam takí ignoranti, takí ignoranti, že... Ako sa to dá legitímne rozhodnutím tu na tomto zastupiteľstve, nie, že skúsme nejako... Skús sa prihovoriť za tých komu? Ľudí, aby tí ľudia tak nerobili mu napriek, dajme tomu. Ale veď oni tí ľudia sa vyjadrili, že oni mu nerobia napriek, tak teraz... Dobre, keď som to riešil z tejto pozície... Ten pán povedal, že ja vám do toho auta sadnem a za každým a príďte poprosiť a ja vám ho vyparkujem. Príďte poprosiť. Pán kolega, veľmi ťažko asi nájdeme my dvaja spoločnú reč, neviem. Pani Lehocká, či mesto bude čakať? No neviem, či si mám začať robiť nejakú atestáciu podľa toho, kto vypadne, nejaký lekár, lebo mesto nemá ani vzťah žiaden pre určení obvodu ad 1 a ani na financovanie a zafinancovanie za zmluvne. Toto sú veci, ktoré sú mimo mesta. Pán kolega, treba si pozrieť, v čom máme kompetencie a čo tu mesto bude robiť, či budeme stáť v zástupoch, alebo nebudeme stáť v zástupoch. Ja som sa už dneska tomu raz vyjadril, teraz o tom istom budeme sa baviť tu do nekonečna. A k tej dozornej rade až tam bola nejaká informácia, sú tu aj členovia dozornej rady, je tu aj pán riaditeľ, nech sa páči, lebo ja neviem, zase, aby niekto iný niečo vyriešil, keď teda ja neviem dať nejaký návrh na riešenie. Pán kolega, toto sa jednoducho takto nedá zbavovať nejakej povinnosti, to znamená, vy prídete s nejakou požiadavkou a neviete ani návrhnúť, ako sa to rieši. Ale niečo na meste riešili, nechcem ďalej hovoriť, lebo sa tu budeme hádať. A pán kolega, vy ste mi skočil do reči, ja vám neskáčem do reči. Len aby sme boli, poprosím vás, skúsme sa rešpektovať navzájom, ja sa vás nechal dohovoriť, aj keď to nedávalo žiaden zmysel. Máme tu predsedničku dozornej rady, až sa chcete vyjadriť k tomu, alebo aj ostatní členov rady, takže neviem, chcete sa k tomu vyjadriť? Ja to len poviem toľko, že mali sme rokovanie dozornej rady, riešili sme problémy, bolo to na konci roka minulého roku, kde pánovi riaditeľovi boli udelené opatrenia, ktoré vlastne mal odstrániť. Nemáme ešte spätnú väzbu, mali by sme sedieť v priebehu júna k výročnej správe za minulý rok. Ak si dostal informácie, dneska ďal si ich mal, tak ten dotyčný, ktorý ich dal, tak si mohol povedať, že je to informácia, ktorý tam hovorím ja. Dobre. Kolegyni, kolegovia, sme v bode rôzne. Pán poslanec Štefanč. Ja by som chcel reagovať do tejto diskusie, čo sa týka dozornej rady, ja som členom tejto dozornej rady. Bol nám zaslaný protokol zo zasadnutia dozornej rady, aj zápisnica. Je pravda, že v bode 5 dozorná rada konštatovala to, že je na základe nie priaznivej situácii, alebo skonštatovala veľmi zlej situácii. Na mestskom podniku služieb odporúčané valnému zhromaždeniu prijať riešenie v tom smere, že nejakým spôsobom riešiť personálnu zmenu riaditeľa tohto mestského podniku služieb. Túto zápisnicu som teda urgoval, požadoval, pretože nám nebola zaslaná, bolo mi to povedané, vysvetlené, že teda bolo to pozabudnuté. A áno, je pravda to, že bolo teda pánovi riaditeľovi navrhnuté niekoľko opatrení, s ktorými sa mal nejako vysporiadať, ale tá situácia v mestskom podniku služieb podľa môjho poznatkov a toho, čo som mal možnosť vidieť, nie je dobrá. A aká je súčasný stav, neviem, nie som informovaný alebo tak, ale čo sa týka za predchádzajúce obdobia a roky, tak tá situácia sa len z roku na rok alebo z mesiaca na mesiac len zhoršovala, podľa môjho názoru. Ja by som povedal ešte možno
Prepáčte, pán primátor, reagovať na ten protokol. Ja som sa ho snažila napísať po zasadnutí. Dokonca sme konzultovali aj tie opatrenia s členkami, ako bola pani Staňová, potom bola tam pani Záhorcová. Neviem, či práve, nemám to na notebook, že by som si presne pozerala, ale určite nebola s nejakým opozdením ti poslaná. Tak nemyslím si, že tu treba nejakým spôsobom niečo tajiť, pretože môžem kľudne povedať, a to nie sú žiadne rozprávky takéhoto nejakého tajomného príbehu, pán kolega. Ja som tam bol a môžem vám povedať, že som najtvrdšie vystupoval voči pánovi riaditeľovi. Až to nie je pravda, dúfam, že ostatní členovia rady mi to dozorné rady potvrdia, pretože mali sme zaužité rokovania, ktoré budú spojené dozorné rady aj za prítomnosti vlastníka, valného zhromaždenia. To znamená, že tie pripomienky, ktoré som tam mal, súčasný pán riaditeľ je tu, takže ja predpokladám, že správa, ktorá bude predložená zastupiteľstvu, v prvom rade bude prerokovaná so mnou, ako s valným zhromaždením. A na základe toho, ktoré tam boli uložené aj z mojej strany úlohy, a to boli uložené nezávisle od dozornej rady, tak ich vyhodnotím, či boli splnené, alebo neboli splnené. Takže myslím si, asi som vám dal odpoveď na tie vaše otázky a možno, že aj také tajoplné zase vystúpenie. Dobre, pán kolega, teraz neviem, kto sa hlásil skôr. Ja by som chcel ešte zareagovať. Nech sa páči. Ja by som chcel zareagovať len na to, aby sme si teda vyjasnili tie veci. Môžem prečítať jednu vec z 23. januára 2020, teda 2020. Ahojte, po upozornení Mirka Štefanču som zistila, že som vám neposlala poslednú verziu protokolu z dozornej rady 10.12.2019. Čo som posielala výpis, bodky, uznesenie 1.4 konateľovi mestského podniku služieb, sa týkali jeho, neposielala som mu celý protokol. Bod 5 som posielala spolu s protokolom pánovi primátorovi ako predsedovi valného zhromaždenia. Dozorná rada sa uskutočnila 10.12.2019. Zápisnica bola poslaná, keď som si už žiadal, 14.1.2020. Tam boli došli k nejakým úpravám a potom som urgoval teda konečný zápisnicu a protokol z dozornej rady, ktorý mi bol poslaný 23. januára 2020. Toto si posielala ty? Posielala som to, ale bolo to vlastne v polovici decembra, boli sviatky. Nehovorím, že ja som tedy riešila súkromný pohreb, ale som snažila hneď v januári to doručiť. No, netvrďme potom, že to nebolo neskôr. Ale ja som jednoducho, koľko to bolo rozdiel, mesiac? Viac ako mesiac. 10.12. a 23. januára. No, ste inak mám pocit, že toto je v kompetencii valného zhromaždenia, takže ja si počkám. Valné zhromaždenie dostalo tento zápis v termíne. Tak. Takže jednoducho, dozorná rada si splnila jednoducho úlohu, toto si mala splniť. Myslím si, že aj nad rámec, pretože jednoducho vždy pred dokonaním dozornej rady dávam niekoľko otázok pánovi riaditeľovi a teda mestskému podniku služieb. Dopodrobne jednoducho žiadam si, či hodnotenia, či náplne, či čo týka tržnice, štadiónu, to im je okolo 20 otázok, ktoré jednoducho pracne vyhodnocujem. Takže jednoducho nech sa páči, môžete aj vyčlenovia sa k tomu postaviť, dať otázky, komunikovať, nie vládem tom čakať, že ja to urobím a potom to vyšetriť zdolať. Ďakujem. Dobre, kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať skôr, asi sa držme vecného nejakého. Ja som povedal, má byť pripravená do zastupiteľstva hodnotiaca správa mestského podniku služieb. Predtým musí byť prerokovaná s valným zhromaždením. To znamená, že ja nevidím dôvod, prečo by sme sa potom k tomuto problému nemohli vrátiť. Takže ja pokiaľ som tie úlohy nejaké tam vydal, aby sa dosiahli nejaké konkrétne výsledky, ja to vyhodnotím, zhodnotím a potom sa dozviete aj vy výsledok aj hodnotiace správy. Nech sa páči. Ešte k tomu istému.
Pán kolega, vy znovu k riaditeľovi. Ja len chcem do budúcnosti povedať, aby sa nám takéto informácie aj z viacerých frontov dostávali priamo, aby sme si ich nemuseli oblúkom niekde zisťovať, aby to nešlo potom takým spôsobom a neriešili sa tie problémy 3/4 roka v určitých veciach, lebo ja si myslím, že čakať do ďalšej jeseni alebo ďalší rok bude troška už zle, lebo už sú nespokojní občania, sú nespokojní zamestnanci v tej inštitúcii a bolo by dobre to čím skôr riešiť. Ďakujem. Pán kolega, oslovil si ma, že potrebuješ vypísalo protokol do tej rady. Nech sa páči, si poslanec, kedykoľvek si mohol prísť. Kedykoľvek, pán kolega, ako mne sa zdá, že... O kritike sa nehovorí v tomto meste vždycky. Nejaké tie tajúplné veci, ako... Dobre. Pán kolega, kedykoľvek tie informácie môžete dostať, a vy to predsa vždy prenášate na niekoho iného. Keby boli kvetnaté tie informácie, tak by to boli v celom zastupiteľstve, ale nebolo. Pán kolega, ste predseda komisie verejného poriadku a už sa nechcem tomu vracať. Vy ste vôbec hľadali riešenie na tejto komisii s tým pánom Krajčovom? No nehľadali, tak prosím vás, neukazujte to na niekoho iného. Ja to nemám strašne rád, keď nechcete zobrať nejakú zodpovednosť a mať len nejaké práva. Ďakujem pekne. Nemusím, lebo vy ste to už riešili na meste, potom bola korona pán kolega, a jednoducho nevyriešime tam na tej komisii. Toto sú tak smiešné výhovorky ako malých detí v základnej škole. Nech sa páči, pán kolega, poďme ďalej, lebo toto fakt nemá vinu. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som teda rád vystúpil k tomu samotnému návrhu, ktoré teraz sme sa na začiatku dohodli, že bude v bode rôzne. A teda by som rád predložil na toto uznesenie, kde je to návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo Žarnovici berie na vedomie stanoviska riaditeľov a ekonómov základnej školy, materskej školy a základnej umeleckej školy k doplnku číslo 1 k VZN číslo 6 2019 a k rozpočtovému opatreniu číslo 3 2020 schválené Mestským zastupiteľstvom Žarnovici dňa 29.4.2020. V súvislosti s výskytom COVID-19 a následnej pandémie, ktorá vyvolala zhoršenú ekonomickú situáciu, sme ako Mestské zastupiteľstvo prijali uznesenia na zníženie rozpočtu mesta. Na rokovaní 29.4.2020 bolo hlavnou témou školstvo a znižovanie rozpočtu rozpočtovým organizáciám, ktorý zriadovateľom je mesto Žarnovica. Aj napriek oprávneným pripomienkam, ktorými sme upozorňovali, že riaditeľia nie sú prítomní, čím sme porušili článok 14 rokovacieho poriadku, sme zmenu rozpočtu schválili bez ich prítomnosti a vyjadrení. Týmto návrhom na uznesenie chceme opätovne osloviť, aby predniesli svoje stanoviska a pripomienky k zmenám, ktoré mimoriadne ovplyvnili ich rozpočet. Rozpočtové organizácie navrhli, respektíve uviedli, kde dokážu ušetriť. Taktiež podotýkajú, že takáto zmena rozpočtu je pre ich zariadenia likvidačná. Vyjadrenia riaditeľov a ekonomov rozpočtových organizácií sú veľmi dôležité a podstatné pre opätovné prerokovanie zmeny rozpočtu a zmeny doplnku číslo 1 k VZN číslo 6/2019. Neviem teda, toto uznesenie by malo byť vykonateľné, tak neviem, kto by ho mal vykonať, pretože k tomu nemusí byť uznesenie, ale vrátim sa k nejakému konštatovaniu, že bol porušený rokovací poriadok v dôvodovej správe. Pokiaľ viete, pán kolega, to som už hovoril aj druhému kolegovi, že vtedy boli prijaté opatrenia buď elektronicky, aby zasadali v nevyhnutných prípadoch, alebo v nevyhnutnom rozsahu, aby sa zúčastnili toho rokovania tí, ktorí môžu rozhodnúť. To znamená, že pokiaľ máme finančnú komisiu, pokiaľ máme poradné orgány a vy ich teda máte, tak potom ste sa mali pýtať tých poradných orgánov, aby vám vedeli na niektoré veci odpovedať, o ktorých sme sa bavili. Tak a teraz poviem môj pohľad na to, čo tu sa nejakým spôsobom udialo. Myslím si, že dosť veľkými emóciami a s niečím, čo si neviem celkom dosť dobre predstaviť, aby sme to dali do súladu s tým skutočne, ako tu bol celý priebeh toho. Nech sa páči ešte. Čiže najprv teda si nemohli vypočuť tie stanoviska tých riaditeľov a potom sme sa k tomu vyjadrili. Pretože celý tento návrh je o tom, aby sme jednoducho počuli stanoviska riaditeľa ekonomov. Čiže oni by mali byť tí, ktorí nám teraz nejakým spôsobom prednesú a svoje vlastné pripomienky a svoje stanoviska k tomu, čo sa schválilo. Myslím si, že to môže upokojiť celú situáciu a zaslúžia si to, keď už tu dosť dlho čakali a vyčkávali. Ja s tým nemám žiaden problém.
pokiaľ teda je taká požiadavka všeobecný úzus a chcú vystúpiť tu riaditeľia, nech sa páči. Ale chcem podotknúť, že k tej situácii, ktorá došla, tak došla nie nejakým spôsobom účelov. Proste ja mám stále pocit, že vtedy, keď sa tieto veci diali, kde sme skutočne nevedeli, akého to bude rozsahu, že vtedy pomaly človek sa nemal na koho opreť a chcem poďakovať všetkým kolegom, ktorí sa ozvali, a musím povedať, že sa ozvali niektorí kolegovia, či toto mesto zvláda tú situáciu alebo nezvláda a čo vlastne tu ideme robiť. Keď sa rozhodlo o týchto veciach, a poviem ešte raz, že po tom navrhovanom opatrení, ktoré som si myslel, že bolo nevyhnutné, ako spraviť záverečný účet, a preto som sme zvolali, ako spraviť rýchle rozpočtové opatrenie, tak znovu som sa stretol s tým, že v tej lehote, ktorá bola aj k rozpočtovému opatreniu, to znamená aj k VZN-ku, neboli tie pripomienky v lehote dodané a jediný kontakt, ktorý som mal ja, a nech sa páči, nech tu vyjadria sa riaditeľia, som mal jediný kontakt od pána riaditeľa základnej umeleckej školy, kde mi povedal, že tie opatrenia sa nedajú splniť a že sa, bolo by treba počkať na opatrenia vlády, ktoré dodnes tu nemáme. Takže preto hovorím, ako toto bolo možné v tej dobe riešiť a ako sme to riešili. Takéto riešenia si myslím, že boli opodstatnené a teraz, pokiaľ viem, že táto situácia sa mení a tie prognózy dokonca tie, že vy ste nesedeli v tom krízovom štábe, my sme skutočne riešili, ako my tu budeme mať možno 180 ľudí nakazených a kam ich budeme umiestňovať. A to už nebolo o tom, či niekto bude chodiť do školy, či zvládneme nejakú pandémiu, ktorá tu hrozila. A myslím si, že na to, že aj v našom meste sa nachádza marginalizovaná skupina, že asi by sa to nedalo riešiť len tak jednoduchým spôsobom. Takže v takejto situácii neviem si dosť dobre predstaviť, aké tie riešenia by mali byť adekvátnejšie, alebo aké by mali byť, pretože skutočne dneska by sme tu možno rátali nejaké ľudské možno obete. A dneska sa tu o tom bavíme, že táto diskusia bola úplne niekde posunutá, úplne do inej roviny. A dneska všetci vieme, že tá situácia je taká, aká je, že tú situáciu sme relatívne zvládli. A poďme teraz riešiť to, čo som upozorňoval predtým, že pokiaľ by sme neriešili v období šetrenia peňazí, keď deti sú jednoducho doma, tak nebudeme mať peniaze na to, ako naštartovať tieto škôlky, pretože to bude neskutočne zložité a verte tomu, že to bude raz tak drahé, ako to bolo predtým. Pán kolega, dneska už vieme, aké sú tie prvé opatrenia a potom sa môžete porozprávať s riaditeľmi, pretože dneska som s nimi sedel, ale ja cez to všetko im dám slovo tak, ako vy chcete. Takže pokiaľ chcete, aby teda dostali slovo, ja s tým nemám žiaden problém. Žiaden problém. Pán kolega Hubert, tiež, aby sa dostali k slovu, alebo... No, bol by som rád, lebo minule sme hlasovali bez nich a to je dosť zlé, lebo bod A sme vedeli, bod B sme nevedeli ich názor. My keď sme boli v Zúške, ja som členom tej rady, otváral som oči, počul som účtovníčku, počul som pána riaditeľa, úplne ináč to bolo nakreslené, jak sme to my mali nakreslené na zastupiteľstve. A proste akože hlasovať sa vôbec vtedy nemalo, dvojhodinová rozprava tu bola, lebo sme ich názor vôbec si nevypočuli. A dneska sa možno niečo pomení a povieme, ako ty hovoríš, že 180 nakazených, mŕtvych a všetko. My sme jedine pripomienkovali na minulom zastupiteľstve, že tu neboli tí konkrétni štatutári. Ja nehovorím o ničom inom, nič nezľahčujem, len mali dostať priestor. A keď ho nedostali, nemali sme vtedy v danom čase o tom hlasovať. Ďakujem. Pán kolega, ale ste hlasovali. A kvalifikovanou väčšinou sa to schválilo. Pán kolega, tak neviem, keby ste boli odmietli a zdržíte sa hlasovania alebo odídete, pán kolega, jednoducho, vy nehovorte aj za tých ostatných. A to sa mi celkom na vás nepozdáva, pretože to robíte vždy. Ale nech sa páči, pani riaditeľky, v akom poradí chcete, vyjadrite sa, môžete ísť za radom. Kto teda sa hlási ako prvý? Môžem aj ja. Nech sa páči, pani riaditeľka. Ďakujem za slovo a
Som rada, že sa môžeme osobne vyjadriť k problému, ktorý nastal a povedať vám, aké opatrenia sme prijali my ako naše školské zariadenie. V podstate už prvý deň, kedy nás hlavný hygienik uzatvoril, a to bolo 13. marca. Takže 13. marca sme dali odstaviť kúrenie v obidvoch budovách. Následne ďalší týždeň sme riešili zníženie energií so stredoslovenskými energetickými závodmi, kde nám znížili zálohu platbu maximum, čo mohli, o 30%. Ako vyšiel zákonník práce 4. apríla o mzdách vlastne pracovníkov, tak dostali vlastne naše zamestnankyne informáciu a po dohovore s ním som ich vlastne dala na 80%, čiže týka sa to pracovníkov v školskej družine, pani vychovávateľky a v školskej jedálni. V podstate 4. alebo teda 3. apríla sme mali sedenie u pána primátora, kedy sme dostali informáciu, že budú teda znižované podielové dane a aby sme urobili opatrenie aj v našich organizáciách, pretože sa nám bude znižovať rozpočet o 25%. Takže v ten deň sme, no nielen v ten deň, my sme v podstate celý mesiac boli v tabulkách a v riešení s ekonomkou a každý deň tá situácia bola iná. Čiže každý deň sme mali iný prepočet, iné možnosti, iné alternatívy. V podstate ten dopad, aký by bol nasledovný. Tie riešenia, ktoré sme mohli ponúknuť, boli nasledovné. Prvým riešením bolo, že vychovávateľkám by sa znížil úväzok z 25 hodín na 16 hodín, čo by znamenalo, že by vykonávali prácu 3 hodiny 20 minút, čím by sme nemohli zabezpečiť ránu družinu a v podstate pracovná doba by im končila 14.50. Takže alternatíva tiež dosť asi nemožná. Druhá alternatíva bola prepustiť dve vychovávateľky. To podotýkam, že v družine máme 138 prihlásených detí. Priemerom je to 35 detí na jednu vychovávateľku, čo už je aj tak počet, keď ma pozrieme v okolitých mestách a obciach dosť veľký, na jednu skupinu. Napriek tomu, teda by sme, čo by to pre nás znamenalo, alebo aký dopad by to malo asi na rodičov a na ich deti, že by sme neuspokojili možno 60 detí a nemohli by sme ich umiestniť v družine, čiže mohli by sme uspokojiť 70 detí. Takže to je tiež asi dosť situácia, alebo teda alternatíva, ktorá by nebola veľmi možná. No a v školskej jedálni to ani nehovorím, pretože obedy sú zadarmo, obedy sú povinné zo zákona, takže tam by sme o nejakom prepúšťaní a znižovaní ani veľmi nemohli pomyslieť. Druhá vec je, že aby ste aj vychápali, že v podstate vychovávateľky naše, napriek tomu, že teda my v školstve fungujeme podľa iných tých predpisov a nariadení, keď sú na 80% by nemali vykonávať prácu. Naše pani vychovateľky neodmietli prácu, napriek tomu našli si cestu k deťom, našli si spôsob cez sociálne siete, kedy s nimi komunikujú, tvoria, vyrábajú, vedú ich environmentálne výchove, proste tie zložky tam fungujú tak, ako aj keď sú v škole, keď sú v družine. Mnohé vychovateľky chodili vykonávať prácu aj do školských zariadení, čiže v kabinetoch alebo v prípade nejaké administratívne práce. Čiže tie výkazy prác oni mali vedené i napriek tomu, lebo chceli pracovať. Nebolo, že nechceli z vlastnej vôle, boli sme uzatvorení hlavným hygienikom a v podstate tie zariadenia, tie prvé dva týždne boli tak ťažké, že tiež som nevedela sa úplne rozhodnúť, či ich môžem dať do roboty, či ich nemôžem dať, aj tie upratovačky. Keď sa to postupne začalo vyvíjať, tak aj pani upratovačky začali vlastne chodiť do práce, mali osobitý režim,
Tam majú kombinovanú formu výplat miest, čiže ak sú v práci, tak majú 100%, ak sú doma na prekážke, tak majú 80%. Zase situácia je opäť dnes iná. Áno, dnes sme áno s pánom primátorom sedeli, ešte by som sa vrátila, mali sme radu školy, kde prebiehol veľmi konštruktívny dialóg, kde sme sa porozprávali, vysvetlili si tie veci a v podstate našli sme tú cestu. Pán primátor nám prislúbil, že toto sa bude riešiť, aj teda v uznesení sa prijal návrh na prijatie, teda alebo návrh na úpravu rozpočtu do júnového zastupiteľstva. Takže ja pevne verím, že tá cesta bola možno ťažká, ale vydiskutovali sme si to, dnes sme si mnohé veci tiež povedali, pretože školy sa idú otvárať, riešime túto situáciu zase dnes, zase inú. Tak ako pán primátor povedal, že tie výdavky budú dvojnásobné, možno v súčasnosti, takže toľko asi z mojej strany. Ďakujem, ďakujem pekne, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, môžete sa opýtať, ešte keď chce niekto na pani riaditeľku. Dobre, až teda môžeme, tak požiadavka kolegu bola, aby vystúpili ostatní, nech sa páči, chce niekto ďalší v poradí vystúpiť zo strany riaditeľov, škôl, nech sa páči. Takže vlastne obdobne, ako povedala pani riaditeľka zo základnej školy, to stretnutie bolo tiež vlastne spoločné v ten istý deň. Tam sme teda sa dozvedeli o tých 25%. Zamestnanci následne išli na 80%, hneď ako to umožnil ten zákonník práce, všetci, pedagogický a nepedagogický. Nepedagogický dokonca už nebola ani minimálna mzda u niektorých, takže sa tam musí doplácať. Ďalej, akože boli sme vlastne na prekážke v práci zo strany na strane zamestnávateľa, v tom prípade by nemal byť nikto na pracovisku. Ja veľmi ďakujem mojim ženám, som na ne hrdá, pyšná, že chodia do tej práce, aj napriek tomu našli si aj cestu k tým deťom, aj cez tie internetové zdroje. Ďalej, akože tvoríme tak, takým spôsobom, že chceme zachovať ten kontakt s deťmi, že posielame im po vzájomnej dohode, rozdelené máme konkrétne týždne, ktoré kedy čo posiela, teda zasielajú na jeden zdroj, ktorý to potom zverejňuje. Tam je zverejnená konkrétne téma týždňa a je to tak pod takým názvom, čo by sme robili v materskej škole s deťmi, keby tam boli. A tam sú potom zverejňované či pracovné listy, či piesne, či rôzne aktivity. Ďalej potom pracujú na rôznych, akože, čo potrebujú k svojej práci, či plány, spíšu si, aj keď napriek tomu sú tam nie, takže všetko ďalej pokračuje. Poviem tak, že život sa v materskej škole nezastavil. Pracujeme aj vonku, pretože po tej rekonštrukcii bolo treba ešte nejaké úpravy dokončiť, takže teraz sme si povedali, že to je taká covidová brigáda pre nás, pretože chceme, aby tie deti, keď sa vrátia, boli tak akože aj prekvapené, že sa vrátili do niečoho pekného. Vďaka rodičovskému združeniu a jednomu pánovi poslancovi ako sponzorský dar sme si kúpili farby a na chodníky pracujeme naozaj pekné výtvory. Pán Piesta tu je, videl, bol si to pofotiť, takže vrajím to tak, že na tajnoša, lebo by tam tie ženy nemali byť, ale sú tam, lebo vlastne my sme zatvorení nie za to, že chceme, ale musíme byť zatvorení. A to je veľký rozdiel. A je veľký rozdiel 80% prekážka na strane zamestnávateľa a veľký rozdiel 80%, keď je skrátený úväzok. Takže to je veľký rozdiel. Takže ženy vedia, že nemôžu povedať, že sú tam akože, sú tam dobrovoľne. Takže asi tak. No čo sme spravili? Ďalšie opatrenia. Zníženie platieb za plyn o polovicu, zníženie druhej platby za elektriku, pretože prvú som mala zaplatenú o 30%. Vypnutie kúrenia v oboch materských školách, zrušenie dohody v kotolni, čo mám ako dohodára, takže to som zrušila. Zníženie za údržbárske práce bolo ako zo strany mesta, keď som ich poprosila, tak akože bolo to akože z ich strany ústretové. Zrušenie poplatku za odvoz smeti, to sme sa dohodli, že potom uvidíme, dokedy budeme zatvorené, lebo všetko to je také priebežné, nevieme. No a všetci zamestnanci si čerpali dovolenky, staré dočerpali, už aj z nových si čerpali niečo, ale to akože v rámci toho, že boli tam aj tie voľné dni presviatočné a posviatočné, takže v podstate už tie dovolenky sú vyčerpané. Takže myslím si, že asi to ostatné veci, ako čo sa týka prevádzkových nákladov,
Viete, to máte tak ako doma, musíte zaplatiť. Čo máte zazmluvnené, musíte zaplatiť. To sa nedá akože zastaviť. Jednoducho máte tam platby za elektriku, za teplo, za plyn, za vodu, poviem len takú perličku, že neboli sme tam zastavené kúrenie, zastavená teplá voda a vyše 1000 eur faktúra. Takže ono je to fixná zložka a to sa nedá, akože musíte to zaplatiť. Odpojiť sa nemôžeme nechať, takže ušetrili by sme veľmi radi aj viac, keby sa dalo, ale inú možnosť nevieme nájsť. Takže asi snažila som sa spraviť preto, aj so svojimi zamestnancami najviac, čo sa dalo. No a pani ekonomka vlastne má ten výpočet konkrétnejší, ktorý vlastne môže ona potom predniesť. Takže asi tomu toľko si myslím. Dobre. Ale ešte to by som dodala, že mali sme tiež radu školy, predniesli sme tam svoje, no bolo nám prislúbené, že áno, bude sa to riešiť, že nás proste tak nenechajú. Nemôžem povedať, že doteraz, keď sme potrebovali, že nám nebolo ako videné v ústretí, že vždy nás dofinancovali, keď sme akože boli na tom, ako sa povie, že sme potrebovali dofinancovať, tak ako boli nám ústretí, to zase musím povedať. Takže verím, že aj teraz to určite tak bude ako v tých predchádzajúcich obdobiach. Takže asi zatiaľ toho. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Keď som sa pani rejtorka chcel opýtať, lebo toto neodznelo, alebo som to teda nejakým spôsobom nezachytil, s tým, čo vám bolo na predchádzajúcom zastupiteľstve odsúhlasené a nastavené tie podmienky, vedeli by ste po všetkých týchto opatreniach, ktoré ste prijali a ktoré ste spravili, vedeli by ste fungovať ďalej? No, ja chcem, že 106 tisíc. Môžem? Ja chcem na to zareagovať, lebo tým pádom, že sú stanovené tie podmienky a my musíme ísť nejak krok za krokom, tak my budeme musieť teraz samostatne schváliť, alebo ani neschváliť, budeme vystavovať tzv. Zálohové faktúry, pretože my keby sme sa aj vrátili k tomu, o čom si tu hovoril pán kolega, že nastaví to VZN-ko, tak jednoducho tie peniaze by sme dali aj tým, ktorí ich nepotrebujú a tým, ktorí budú potrebovať raz toľko, by im to zase nestačilo. Takže to VZD-ko funguje za normálneho stavu. Keď nejaký normatív je prepočítaný na niečo, ale teraz napríklad materské školky, dneska sme sa o tom bavili, oni nemôžu toto spustiť, my vôbec nevieme ani školské jedálne, či budú musieť variť aj tie obedy zadarmo, ale budú mať normatív na tých deti, ktoré jednoducho nebudú v takom počte. Materská škôlka, jednoducho nevieme, ako zareagujú rodičia. Nevieme, ako vyjdu skutočne fixy na jedno dieťa, pretože asi celú škôlku alebo celý ten chod toho zariadenia budeme musieť zabezpečiť, ale možno pre polovičku tých detí. Takže teraz asi toto je taká, by som povedal, dosť predčasná otázka, lebo ani pani riaditeľka nevie dneska povedať, koľko je vyjdu fixy na jedno dieťa, pretože toto je fakt veľmi zložité. A neviem, či sa to náhodou nezmení, keď sa jedno dieťa nájde pozitívne. Takže dneska sme sa o tom bavili aj na tom stretnutí, alebo včera to bolo, ja už neviem, tak rýchle beží ten čas, že budeme toto musieť robiť krok za krokom a verifikovať si skutočne tie výdavky, ktoré budú na jedno dieťa, treba povedať na rovinu, neporovnateľne vyšší. Nech sa páči. Ja zareagujem na to, že moja otázka smerovala k tomu, nie k súčasnému dnešnému stavu, alebo tomu, čo bolo v pondelok zverejnené a na čo sa majú oni pripraviť. Moja otázka smerovala k tomu, čo bolo prijaté z našej strany alebo schválené 29.4.2020 na tom zastupiteľstve v tento deň. Všeobecné záväzné nariadenie a rozpočtové opatrenie v súlade s tými vecami alebo v protistrane s tými vecami, ktoré pani riaditeľka prijala so svojím kolektívom, s tým, že v tom čase ešte nebolo rozprávané, alebo kedy sa otvoria materské školy, v akom rozsahu, či sa otvoria, alebo tak. Moja otázka znela na ňu, či by vedela za tých nastavených pravidiel a podmienok fungovať, keď prijala tieto opatrenia, alebo nie. Ďakujem. Môžeme? Ako mám potrebu trošku k tomu samostatne ku každému štatutárovi, lebo mám dve veci. Kolega povedal, že sme prijali 29., ale treba pripomenúť, že to platí od 15. mája. Hej, to len akože taká pripomienka. A pani riaditeľka,
ako, ak som dobre teda započul teraz, čo si skonštatovala, že teda, čo ste mali nejaké požiadavky, tak vám bolo vyhovené vždy doteraz. Trošku ma milý list zástupcov rodičovského združenia, kde sa píše, že chcú upozorniť na fakt, že materská škola musela už aj v roku 2019-20 hospodáriť so zníženým rozpočtom, nakoľko jej neboli schválené finančné prostriedky, tak teraz sa trošku strácam. Vyjadrenie štatutára a vyjadrenie... Môžem vysvetliť. Tam to sa otvárali dve triedy a do tých dvoch tried bolo treba kúpiť zariadenie, pretože to nebolo súčasťou toho, tej rekonštrukcie. Ako to. Takže sa tam muselo nakúpiť. Takže v podstate, keď sa všetko nakúpilo, čo bolo treba, lebo však deti samozrejme nemôžeme dať do prázdnej triedy, tak sme museli požiadať, aby sme to vykryli o navýšenie a vlastne tým pádom, že sa to navýšilo, tak sa to vykrylo, ale nie, že boli ponížené, alebo sme nejakým rozpočtom... Ale bolo vám vyhodené, ja som tak povedala, že... teba teraz. Áno, ja som to presne tak povedala, že bolo nám vyhodené. Dobre, ďakujem. Keď sa páči ešte. Ja by som len tak naozaj menej, vlastne však kolegovia poslanci, ja som vám poslala moje vyjadrenie k tomuto listu, ktorý sa ma dotýkal, keďže som vládne školy, materskej škole a to rozpočtové opatrenie nebolo len na konci roka v decembri, ale bolo ich 7, tam boli nejaké tie potravinové, asi 4 a 3 boli také, ktoré začali už v marci, v júni, v decembri a dokonca vlastne v decembri škôlka vracala 2600 eur od nás späť na účet, keďže už sa všetko nakúpilo. Ja som vám podrobný rozpis poslala v maili, dala som tú námahu, takže vlastne nemôže nikto povedať, že bol doškrtaný rozpočet. Aj som vysvetlovala na rade školy, aj som vysvetlovala v maili, ako sa taký rozpočet tvorí. Môžem mať predstavy, môžem mať vízie aj na 1,5 milióna, ale jednoducho má, to je jedno, skladanie, to je zúška, tu je základná škola, tu je centrum voľného času a tu je mesto, takže tam sa určujú priority. A nemyslím si, teda môže povedať pani riaditeľka, či mala niekedy pocit, že nemala kúpené alebo zabezpečené to, čo vlastne potrebovala. No, takže tomu listu tej rodičovskej toho združenia vlastne. Ja som sa už vyjadrila, že áno, keď sme požiadali... Ja skúsim zareagovať ešte, až dovolíte. Zareagovať na to, čo tu bolo povedané, že či by dokázala tak fungovať pani riaditeľka. No, toto opatrenie bolo prijímané v tej dobe, keď sme hľadali riešenie, ako ušetriť 540 000 na strane výdavkov a mať spravený rýchle záverečný účet, aby sme vedeli, koľko peňazí môžeme ešte použiť. Preto sa to spravilo na tú variantu, ktorá by mohla byť najhoršia, že 190, keď sa predpokladal zostatok z predchádzajúceho roka, 100 000 by sme dofinancovali z kapitálových, by sme dofinancovali rozdiel medzi 540, ktoré sme mali vykvantifikované na úsporách. To znamená, ešte raz sa vrátim k tomu, v tej dobe my sme vedeli, že aký bude najhorší výpadok, s tým, že započítame aj z minulých rokov 100 000 rozpočtu, to znamená, že by sme mali krytý najhorší scenár 640 000 poklesu na príjmoch a zároveň by sme ešte mali 90 000 na riešenie možno nejakého karanténneho centra a podobne. To bolo v tej dobe. To znamená, že to bolo rozhodnutie na tú dobu, ale keďže vieme a už sme vedeli, že to nebude mať taký priebeh a už som o tom hovoril aj na radách, že logicky budeme prijímať nejaké opatrenia, pretože skutočne ten priebeh to nebude mať taký. Ale my sme boli pripravení a môžem vám to potvrdiť aj na základe tých zápisníc z toho krízového štábu, aj na tú najhoršiu variantu s tým, že sme pripravovali takéto finančné krytie. Takže keby prešla tá najhoršia varianta, k tomu sa chcem vrátiť, my sme boli na ňu pripravení, ale v tej najhoršej variante pán poslanec sa vôbec nepočítal s tým, že nejaké školky by boli otvorené doteraz, keby sme mali toľko. Takže tohle chcem tomu vrátiť, povedať, že toto bolo opatrenie na obdobie, keď budú škôlky zavreté, jednoducho nebudú prevádzkované celé. Dobre, nech sa páči, ale to neviem teraz, kto sa tam hlási, skôr asi pani poslankyne, nech sa páči. Som sa vám chcela v danej situácii vyjadriť, či už ako za komisiu výstavy a teda financií a správy majetku ako predsednička, že, alebo teda ako za seba, že mňa teda veľmi mrzí, že teraz ako v tejto čase krízy, ktorá sa dotkla každej oblasti vlastne nášho života a na ktorej riešenie sme nikto neboli pripravení, sme sa namiesto toho, aby sme sa nejakým spôsobom zomkli a hľadali nejaké konštruktívne riešenie dané adekvátnej situácii, tak sme jednoducho podľahli alebo sa uchýlili k nejakým takým emočným vyjadreniam a tlakom v rámci neformálnych stretnutí, ktoré tak či tak viedli, alebo teda sa minuli efektu.
Takže ja som mala len toto potrebu ako povedať, že možno keby sme tak konštruktívnejšie komunikovali navzájom aj spolu s tými kompetentnými, tak sme sa mohli vyhnúť nejakým tým nedorozumeniam, ktoré vznikli v rámci teda prijatia tohto PZN-ka. Možno ešte, ak by som mohla, keď už teda mám slovo, ja som sa aj chcela spýtať pani riaditeľky materskej školy, ale vy ste mi vlastne odpovedali, lebo mňa veľmi ako tak zaujímalo, aby som sa teda dostala do obrazu, keďže ja som poslankyňou prvé volebné obdobie, že či jednoducho ste mali niekedy výhrady voči komunikácii so svojim zriadovateľom, alebo možno aj ostatní páni štatutári, alebo teda ľudovo povedané, že či vám niekedy, keď ste naozaj mali ten problém či s financiami alebo s čímkoľvek, že či vám jednoducho zavreli dvere. V podstate áno, my si už odpovedali na tú otázku, ale možno, že by som ho chcela poučiť aj pani riaditeľky základnej školy, respektíve pána riaditeľa. Pre ten môj ucelený dôvod. Keď sa k tomu vyjadril, tak ja som tej funkcii ako vyjadrovať, ja som ešte nemala tú časť sa nejaké dlhšie obdobie, áno, rozprávať. My sme teraz v podstate po tom búrivom období, čo nastalo, tak vlastne tú reč našli, stretli, na rade školy sme si vyrozprávali tú situáciu, hľadali to riešenie a vlastne možno, že tam tie tlaky nejaké boli aj zvonku, alebo ja už neviem povedať, ale jednoducho musím povedať, že teraz tá komunikácia, akože môžem povedať, že je, bola. Nech sa páči, ja. Pán poslanec ešte. Pani kolegyňa, ja vám poviem takto. Spomínali ste tu... Áno, spomínali ste tu minulosť. To je všetko pekné, veď zriadovateľ musí, aby ten chod išiel akože byť nápomocný, lebo to nie sú súkromné SROčky. Ale takto ste mali vystupovať 29. apríla a chcieť si vtedy vypočuť tých štatutárov. Dneska ich chcete počúvať a vtedy ste nepotrebovali? To vám poviem, to je zle. Asi každý máte prístup k tomu poslaneckému mandátu. Pán kolega, toto nie sme tu o tom, aby sme sa bavili, viete, kto akým spôsobom využívate ten mandát. Prosím vás, ako skúsme byť v vecnej polohe a tu nie sme na Facebooku, prosím vás pekne. Sme na rokovaní zastupiteľstva, rokujme o tom. Nech sa páči, ešte chcel pán riaditeľ chcel vystúpiť z úšky, teda pokiaľ nikto sa už nechcel vyjadriť, ale k veci. Pán riaditeľ, nech sa páči. Áno, ja som si to napísal takto, aby som nekoptal a v podstate je to to isté, čo hovorili moje kolegyne pani riaditeľky. Takže my sme si vedomi, že situácia ohľadom pandémie COVID-19 aj následkov aj na ekonomický vývoj v Slovenskej republike a tým aj na znížený príjem z podielovej dane mestám a obciám, z ktorých je ZÚŽ ako originálna kompetencia financovaná. Dňa 3.4. teda sme boli pozvaní riaditelia škôl v meste na stretnutie s vedením mesta. Tu nám bolo oznámené, že vzhľadom na vzniknutú situáciu ohľadom pandémie COVID-19 a jej dopadov na ekonomický vývoj v SR je prognóza poklesu podielových daní a tým príjem z podielovej dane pre mesto. Keďže ZÚŽ ako originálna kompetencia mesta je financovaná z týchto prostriedkov, tak sa kráti rozpočet ZÚŽ pre rok 2020 o 25%. Bolo nám povedané, že sa máme teda podľa toho zariadiť, to je prijať úsporné opatrenia. Na to sme všetci teda upozorňovali, že takýto výrazný znížený rozpočet nebude možný, s takýmto rozpočtom nebude možný bežný chod školy. Rozpočtované financie podľa takejto úpravy nepostačujú ani na úhradu nevyhnutných výdavkov, mzdy, odvody, prevádzku, zmluvné výdavky. Úradom verejného zdravotníctva bola zatvorená prevádzka, teda škola, nebolo však prerušené vyučovanie. To prebieha dištančnou formou podľa usmernenia Ministerstva školstva Slovenskej republiky. Rozpočet bol na rok 2020 schválený v takej výške, ten teda pôvodný, aby bol zabezpečený bežný chod školy bez plánovaných výdavkov na nákup PC techniky alebo hudobných nástrojov. S pani ekonomkou sme zvažovali všetky možné úsporné opatrenia v rámci zákonných možností. ZÚŽ boli prijaté racionalizačné opatrenia, a to po vzájomnej dohode zníženie úväzku upratovačky z 37,5 hodín týždenne na 6 hodín týždenne. Pani ekonomka pracuje za 100% mzdu 4 hodiny deň, zvyšok 3,5 hodiny na prekážku v práci, čiže 80% platu. Vypli sme kúrenie, no a vlastne teraz už máme pomoc vlastne aj od úradu štatistického, ale
zo sociálnej poisťovny, kde vlastne nám odpustili odvody za zamestnávateľa. Neplatia sa nadčasové hodiny a stále čakáme a veríme aj v tú štátnu pomoc, ktorá príde škôlkám, že sa to dá do poriadku. Ja nechcem robiť paniku, ale v tom čase, keď ste schváľovali ten rozpočet, tak som bol ako ja úplne zúfalý a nevedel som kam skonúpe, pretože vyzeralo to vážne tragicky a vyzeralo to tak, že ja budem musieť prepúšťať ľudí od septembra kvôli tomu, že prakticky 25% je štvrtina rozpočtu a to znamená, že október, november, december by prakticky neboli peniaze na chod školy vôbec. A tie dopady potom u mňa vyzerali tak, keď som zobral učiteľov, že jednoducho dva odbory by som musel zrušiť a 6 učiteľov minimálne poslať preč, aby sme nejako prežili aspoň časť školy. Ale toto som ja ani neprezentoval nikde, ja som to chcel povedať tu vám, poslancom, aby ste si toho boli vedomi, že teda čo schvaľujete. A v tej situácii, v akej to bolo, že ako to vyzeralo. Ja verím, že ani mesto nemá záujem rušiť školu, ani že takýto zámer nebol určite, keď sa hľadali peniaze na ušetrenie, ale v rámci našich možností a zákonných možností iné riešenia, ako sme našli s pani ekonomkou, sme nenašli. Však ak by sa mohla ešte ona k tomu vyjadriť, aby som poprosil aspoň. Dobre, nech sa páči. Ešte pani poslankyňa, nech sa páči. Strašne veľa popísané, strašne veľa povedané. K akým organizačným zmenám teda došlo na pôde tej základnej umeleckej školy? Došlo teda k prepúšťaniu zamestnancov alebo nejakej zamestnancov? Nie, zatiaľ. Ja viem, že ja som hneď, ako som sa dozvedel teda o znížení rozpočtu, tak som vlastne, sme ukončili zmluvný vzťah s pani učiteľkou literárno-dramatického odboru, ale ktorej sa končila zmluva. Mm-hmm. Hej, aby nedošlo k milnej dezinterpretácii, s ktorou som ja ale počítal, že mi potiahne školský rok do konca školského roku s tým, že pani učiteľka, ktorá sa vracala z materskej dovolenky, pôjde vyčerpať nevyčerpanú dovolenku, hej, aby sa už nemusel ku koncu roku meniť triedny učiteľ všetkým žiakom. A od budúceho roku som počítal s tým, že ten literárno-dramatický odbor by ďalej ťahala v skrátenom úväzku, a pani učiteľka z PU by mala tiež teda kratší úväzok. Pán poslanec Bauer, nech sa páči. Paťo, ja ťa mám strašne rád. Ďakujem. Ma vyrušuje pár vecí. S plnou vážnosťou kolegovi Ubertovi rozprávam, že keby som si to vypočul toho 29., tak s plnou vážnosťou za to zahlasujem presne tak, že to zahlasoval. To, čo tu vzniklo, táto honba, tento Facebook, ako nepredstaviteľné. Len vyrušujú ma neskutočne niektoré veci, ako či sa chceme tváriť alebo nie. Toho 29. tá mimoriadna situácia trvala a podotýkam, či to niekomu sa páči alebo nie, tak stále trvá. A to, čo tu hovorí pán primátor Bezohľadu, ja tu tiež robím štátne správe, tiež som členom krízového štábu, nechcem sa obracať teraz, čo sa dialo v Hodruši, chvála Bohu, náš to obišlo. Ale stále mi tu chýba nejaké vyjadrenie typu. My sa stále hráme na to, otvárať druhý, nový školský rok, september. Veď my ešte nevieme, či ukončíme tento. To je jedna pripomienka. A druhá vec, kde máme istotu, že či tí rodičia, ktorí teraz tam dávajú deti, či v septembri budú na to mať, aby tie deti tam znova dali. Takže prečo sa hráme, že máme nejaké počty, keď sami nevieme, či tí rodičia fakt na to budú mať a tie deti tam dajú. Celé je to ohrozené vlastne touto situáciou. Ak môžem teda ešte k tomu. Nech sa páči. Mi vypadlo, čo som chcel povedať tak. Dobre, tak sa môžete prihlásiť. Ja
týchto veciach nedá mi skutočne zareagovať na niektoré veci, ktoré tu boli odprezentované, ale znovu chcem toto hodnotiť. Ešte pani riaditeľka, nech sa páči, pani riaditeľka. Ja sa veľmi ospravedlňujem, pretože vy nie ste na Facebooku asi, no. Vyjadrili riaditeľa školských zariadení, tak teda schválne som sa nechala na koniec, pretože chcem na úvod povedať, že som trošku v inej situácii ako kolegovia traja, pani, teda kolegovia ostatných školských zariadení. U mňa je tá situácia trošku iná, ja vám ju aj predostriem AK, ale chcela by som tiež trošku akože začať od začiatku, keďže mám slovo a chcela by som povedať len toľko, že dostali sme sa do situácie, dá sa povedať nielen v našom meste, nielen teda akože na Slovensku, ale dá sa povedať celosvetovo, do niečoho, čo ešte nikto z nás nezažil a neprežil. Teda túto situáciu, myslím si, v Žarnovici sme do toho 3. apríla zvládali úplne, myslím si, že super. Aj čo sa týka krízových štábov, aj čo sa týka komunikácie, keďže my sme teda akože v priestoroch západnej školy a môžem povedať, že s pani riaditeľkou máme veľmi, veľmi korektné vzťahy a jednoducho ešte predtým, ako boli zavreté západné školy, alebo teda všetky školské zariadenia, tak sme sa už snažili pristupovať k určitým vnútorným našim opatreniam, aby sme teda akože zamedzili tomu, aby teda sa to šírilo aj teda v tých našich priestoroch. No a došlo k tomu, že teda 16. marca boli zatvorené všetky zariadenia, včetne centra. Chcem pokračovať tým, že teda ten piatok toho 3. apríla pán primátor zvolal mimoriadnu poradu aj s vedením mesta, teda bola tam pani viceprimátorka, bola tam pani vedúca ekonomického oddelenia a jednoducho bola nám predostretá situácia, ktorá nebola príjemná ani im a viem, že teda akože ani nám. A chcem povedať, že teda sme všetci na jednej lodi, čiže tých 25% pri každom stanovenom rozpočte je veľmi vysoká suma, pretože napríklad ja mám rozpočet pre Centrum voľného času ročný 70 000 a mne to činí 16 000, takže akože to je, myslím si, tiež dosť veľká položka. A konštruktívne pristupovalo mesto k tomu, že nám vysvetlilo, prečo sa to stalo, prečo sa to stane a na základe čoho, že teda oni dostali nejaké avizované veci, ktoré teda, akože, na ktoré sa majú pripraviť. Čiže bolo tam povedané A, ale bolo tam povedané aj B, v tom zmysle, že ako náhle sa situácia bude nejakým spôsobom vyrovnávať alebo teda zmierňovať a ministerstvo alebo vláda, krízový štáb bude nejakým spôsobom reagovať na tieto veci, ktoré sa stali, pretože táto vec sa neriešila Žarnovice a blízkeho okolia. Hej. Jednoducho nový minister musel riešiť nejaké veci a samozrejme začal riešiť prvé školy a tak ďalej, hej. Veď keď to sledujeme, tak jednoducho vieme, že sa pristúpilo k určitým opatreniam, ktoré ale spätne sa treba možno teda tým mestám dostanú, ale myslím si, že sa dostanú účelovo viazané. Čiže jednoducho mesto, keď tie peniaze od štátu dostane, tak jednoducho mesto bude povinné tie peniaze vrátiť zariadenie. Ako aj bolo povedané, že jednoducho finančné prostriedky budú poskytnuté na 80% vyplatení miest v materských školách za apríl, máj, jún a na konci bola veta alebo dve vety, ktoré som sa ja nesmierne potešila, že ak by náhodou suma, ktorá na to dané mesto príde, presahovala finančné prostriedky, ktoré bude potrebovať materská škola, môže tie finančné prostriedky rozdeliť v základnej umeleckej škole, do družiny a do centra voľného času. Ja som sa tomu veľmi potešila, hej, pretože naozaj akože vidím kroky aj zo strany vlády. Ďalej som komunikovala som s vedením mesta menej, komunikovala som s ekonomickým oddelením a komunikovala som s mojou kamistou, ktorá mi spracovala mzdy. Takisto, ako náhle sa naštartovalo to,
že zamestnávateľ si bude môcť proste žiadať o odpustenie, proste zaplatiť do sociálnej poisťovne odvody za zamestnávateľa, môže tak urobiť. Automaticky som išla na mesto, jednoducho som sa spýtala, či do toho spadáme všetci, či je to možné a tak ďalej a tak ďalej. Áno, bolo to za mňa mzdovou pracovníčkou, ktorá to tam akože vykonáva, urobené. Ďalej som sa potešila, že jednoducho moje zariadenie, ako treba aj základnej umeleckej školy a školy, mi príde o vzdelávacie poukazy. Dobre, o financie zo vzdelávacích poukazov, dobre. Nie je to veľká čiastka, ale ako sa hovorí v týchto časoch, keď nepršia v tom dva. No, to som chcela tak akože na margo toho, že sledujem situáciu, komunikujem, nemám problém, či už mailom, alebo osobne, alebo akokoľvek. Vždy je mi na všetko odpovedané. A teraz by som chcela povedať to, že som trošku v inej situácii, ako je základná umelecká škola, ako je materská škola, ako je základná škola. V prvom rade sme si sami s pani riaditeľkou, je tu, môžeme to dosvedčiť. Platíme cca plus minus nejaké drobné 300 eur za prevádzkové náklady, ktoré akože naše zariadenie využíva. Dostávam sa teda k tým opatreniam, ktoré naše zariadenie urobilo. Išla som za ňou, sa sme si aj s ekonomkou, jednoducho som ju poprosila, či je možné mi odpustiť poplatok za kúrenie, keďže teraz sa platí paušál, a určitý poplatok za elektrickú energiu. Vedeli sme sa dohodnúť. Ako nebol problém s tým, aj keď viem, že im utekajú príjmy z iných činností, hej, že jednoducho už nebudú mať ten mesačný príjem 300 eur, ale možno len čiaľ 200 alebo 150, neviem. Ale jednoducho bolo mi vyhovené. Takisto pre mňa, ako riaditeľku Centra voľného času, už na 99% skončil tento školský rok. Hej, pretože prvého sa síce otvárajú materské školy, základná škola, ale na dobrovoľnej báze. Čiže ostatné zariadenia sa otvára pravdepodobne nebudú, možno nejakým spôsobom sa vyhovie deťom, čo sa týka návštevy základnej umeleckej školy, pokiaľ mám informáciu z mailu. Takže pre mňa skončil školský rok, čiže tým pádom 16. marca sa zavrelo Centrum voľného času, prestala som vyplácať dohody externým zamestnancom, ktorí mi viedli záujmové útvary, prestala som na základe zmluvných strát predplácať čo sa týka nákladov na telocvične v základnej škole a takisto na priestory kolkárne v športovom areáli. A takisto, čo ma najviac každý rok stojí, tak to ma stojí prepravné v mesiaci apríl a maj na majstrovské zápasy, pretože naši chlapci, futbalisti, hrajú druhú ligu, čiže jednoducho tam je to Rožňava, proste celý bývalý Banskobystrický kraj. Čiže tam naozaj sme tiež dávali veľké množstvo finančných prostriedkov. A takisto som prijala s pokorou, ako nie len ja, ale možno 80% z vás, poníženie svojho platu na 80% z hľadiska prekážky práci na strane zamestnávateľa. Takisto aj moja kolegyňa. No a tu sa chcem teda akože pristaviť, pretože okrem toho, že 3. sme mali poradu a 6. ráno mi moja kolegyňa oznámila, že si zlomila ľavú ruku a ostáva na PPM. Čo tiež by som chcela povedať, že v týchto časoch, keďže podpísala takisto 80%, nemusela, pretože do práce by nemusela chodiť, alebo teda len v krátinom, na základe toho, že mám prekážku práci na strane zamestnávateľa, ale mu to nerešila. Čiže moja úspora sa týka dohôd, moja úspora sa týka prenájmu priestorov pre činnosť zaujímavých útvarov, či je to kolkár, alebo sú to telocvične. Takisto prepravné, ako som hovoril o tých futbalistov, prepravné, čo ja viem, karatistov, pretože takisto sa zúčastňujú a reprezentujú seba, školu, mesto na celoslovenských súťažiach a takisto aj mzdové prostriedky. Týmto pádom akože ušetrím. Áno, je pravda, že vďaka úvodu, tak povedané,
Vďaka tejto mojej kolegyni nešťastnou náhodou sa jej to stalo a jednoducho akože sa jej to stalo a bohužiaľ situácia je taká, aká je. Čiže chcela som tiež akože vám povedať toľko, že takisto sa snažím, alebo za každým sa snažím, každý mesiac proste si vykalkulujem, koľko som ušetrila alebo koľko dokážem ušetriť. Samozrejme, neviem ešte o čom a o kom bude letná činnosť, či jednoducho budú, aj keď je to avizované, že budú môcť prebiehať denné letné tábory, ale v akej forme, to ešte naozaj neviem povedať. Ale v tejto chvíli by som chcela povedať len toľko, že mojou prioritou je, aby som v septembri naštartovala činnosť v Centre zájmového útvaru tak, aby jednoducho som vyhovela všetkým deťom, všetkým rodičom a všetkým návštevníkom Centra voľného času. A poviem vám, že urobím preto maximum. Mám pred sebou ešte júl, august a naozaj budem sa snažiť, aby tú situáciu som zvládla bez újmy, aby to tie deti v septembri postihlo čo najmenej a keď už naozaj budem v úzky a nebudem si vedieť poradiť, tak myslím si, že mesto mi v tom pomôže. Takisto som dlhoročná riaditeľka a či už to je toto vedenie alebo predošlé vedenie, odpovedať na vašu otázku, pani poslankyňa, nikdy som nemala problém s komunikáciou. Aj keď nie vždy bola, ako by som povedala, priateľská alebo korektná, ale nikdy som nemala, nikdy som sa ani nevyhýbala. Aj keď to bolo veľmi, veľmi niekedy nepríjemné, ale nevyhýbala som sa tomu. A myslím si, že sme na jednej lodi a musíme si pomáhať. Je to normálne. Takže nechcem tým akože povedať, že proste je to iné ako u mňa, ako je to v materskej škole alebo základnej umeleckej škole, ale jednoducho rešpektujem rozhodnutie, pretože a ešte keď teda mám slovo, chcela by som povedať, že chodím do práce, ekonomická činnosť a vôbec akože tá riadiaca alebo akákoľvek činnosť, ktorá vyplýva z mojej pracovnej náplni, pokračuje ďalej. Akurát teda akože neprebieha u nás žiadna výkonná vzdelávacia činnosť, pretože obdivujem, stretávam sa s kolegami učiteľmi a obdivujem ich neskutočnú drinu, ktorú vynakladajú od 16. marca, keď sú zavreté základné školy. A dúfam, že si aj niektorí rodičia teraz uvedomia, že o čom je práca učiteľa, pretože naozaj ako učiteľ musí zvládnuť 15-20 detí a niekedy v úvodzovkách rodič nedokáže doma zvládnuť 2-3. Čiže naozaj ako patrí im skutočne veľká vďaka a neviem si ešte predstaviť, že by dieťa bolo vyučované cez aplikáciu, prípadne cez dané úlohy učiteľom na celý týždeň. Ešte by proste navštevoval základnú umeleckú školu, hudobnú odbor alebo proste, hej, učenie sa home office. A ešte by treba akože malo zvládať ešte aj výkonnú vzdelávaciu činnosť centrálneho času. Ako neviem si to predstaviť. Hej, takže hovorím, u nás sa výkonnú vzdelávacia činnosť akože skončila. Ak by ste mali na mňa otázky, odpoviem toľko z mojej strany, čo sa týka centrálneho času. Ďakujem pekne. Nech sa páči, hlasím sa pán poslanec Zubert. Pán riaditeľ, dajte ekonomke troška priestoru, ako ste nám povedali vtedy, keď sme boli na rade, aby to pochopili tí 1/12, ako je to rozdelené, že ten rozpočet, ktorý bol krátený naraz, že vy to máte troška, že mesačne na nejakej báze to dostávate. Proste, aby aj poslanci pochopili, o čom to zrejme je, lebo tu sa dostávame už niekam inám potom. Cítite pár riešiteľ, aby to povedala pani ekonomka, s tým nemám žiadny problém. Skrátke to, čo odznelo na tej rade, tam sme to pochopili, si myslím, že dostatočne. Podrobne som vysvetlovala toto financovanie, ako sa počítajú koeficienty a čas podielových daní, koľko prípada na žiaka.
pre jednotlivé zariadenia, teda pre základnú umeleckú školu a materskú školu. A v tom čase bola úplne iná situácia, nakoľko sa zmenila legislatíva a sme úplne niekde inde, je časový posun. Ale chcela by som sa vyjadriť k tomu listu, ktorý prečítal na rade školy zástupca rodičov. Lebo je to taká dezinformácia asi medzi rodičmi, že bolo v liste, skrátke poviem, nepamätám si presne tú vetu, len bolo tam písané, že ekonomka školy vypočítala rozpočet a mesto ho zoškrtalo. Takže to je taká dezinformácia medzi rodičmi, lebo jednak ekonomka spolupracuje pri tvorbe rozpočtu, ale je to tímová práca, jednak je to pani riaditeľka, jednak vede za školské jedálne a teda za spolupráci ekonomky, aby to malo formu, aký má mať zákonu. A do rozpočtu sa teda zadáva požiadavka, ktorá sa predkladá na mesto, je to akási predstava na budúci kalendárny rok, čo si predstavuje štatutár alebo vedúci školské jedálne, že si kúpi alebo opraví, alebo už neviem čo. Na základe toho je komunikácia na meste, rokovanie podľa toho, aká je prognóza, keďže fungujeme nie len počas covidu, ale počas celého rozpočtového roka na prognóze. A tá sa vyvíja, takže na základe tohto balíka je to akýsi kompromis s mestom, koľko môže prideliť. A čo sa týka toho zoškrtania, že tak sa nemôže hovoriť o zoškrtaní, lebo mesto dopláca niečo viac ako 70 tisíc, bolo schválené v rozpočte pre materskú školu. Takže to len smerom k rodičom materskej školy, aby si nemysleli, že bola materská škola nejako, že hospodárila s nejakým skráteným, zoškrtaným rozpočtom. A čo sa týkalo požiadavky, ktorú sme dávali k tomu zastupiteľstvu 29. Bolo to, že vtedy tie čísla boli úplne iné a sa nám menia. Menia sa nám, čo už povedal pán primátor, aj k dnešnému dňu tým, že sa otvárajú zariadenia a nevieme skutočne, aké budú tie čísla. A išlo nám o reálny stav finančných prostriedkov, že tá jedna dvanáctina, ktorá by bola krátená, že mohla by nastať situácia, pokiaľ príde reálna štátna pomoc, reálne peniaze na bankové účty, že by sme nemali výdavky. To už bolo vyriešené na rade školy, v materskej škole sa vyjadrila pani vedúca ekonomického oddelenia, inžinierka Škodová, že pokiaľ by nastala takáto situácia, lebo momentálne sa to zmenilo tým, že nám už zostávajú reálne peniaze vzhľadom na zmenu zákona o sociálnom poistení a my máme odpustené odvody, že nemusíme ich platiť, čiže tieto prostriedky nám zostávajú hneď reálne na výdavkových účtoch. Takže tak, ako sa to zdalo na začiatku také hrozné, tak to je o toto lepšie. A teda aj dneska odznelo, že pokiaľ by sme sa ocitli v takejto situácii, tak mesto nám tieto peniaze poskytne. A čo sa týka štátnej pomoci, to je jasné, to sú účelovo určené prostriedky a pôjdu tam, kde budú účelovo určené. Asi to. Ďakujem pekne, ešte asi zhrieme pani vedúca Škodová, nech sa páči pani vedúca. Prosila by som o slovo, keďže táto téma je ohľadom toho rozpočtu. Na minulom zastupiteľstve som tak viackrát hovorila, že mesto je financované cez podielové dane, ktoré prichádzajú vždy 20. mesiaci. Na základe toho potom posielame tú jednu dvanástinu, ktorá je tu tak spomínaná školám a školským zariadeniam. Posielame to vždy vopred, čiže 20. januára dostanú peniaze, ktoré používajú na januárové mzdy, ktoré sa zúčtovávajú počas mesiaca február, plus zálohové platby energie a zmluvné vzťahy, ktoré majú zazmluvnené. Takisto som vám slúbila na minulom zastupiteľstve, že vám poviem, koľko budú podielové dane na mesiac máj. Je to 118 688 eur, čo je prepad o 10,8% oproti máju 2020. V januári sme dostali podielové dane vo výške 275 970 eur. Vo februári vo výške 224 131, v marci 197 248,
apríli 186 736 a dnes spomínaných 118 688. Vidíte sami, že to má veľmi hlbokú klesajúcu tendenciu a obávam sa, že to bude ešte nepriaznivejšie. Bodaj by som sa mýlila. Ohľadom jednotkového koeficientu, ktorý je tu tiež taký spomínaný, používame ho pri rozpočte od roku 2004, kedy bolo prijaté uznesenie alebo nariadenie vlády 668 o rozdeľovaní výnosu dane z príjmov fyzických osôb. Jednotkový koeficient sa stanovuje vždy v decembri predchádzajúceho roku na aktuálny rok. Je to prognóza. Znova zopakujem slovo, je to prognóza. Prognóza v decembri 2019, ktorá bola zverejnená, bolo 94 eur aj nejaké centy, alebo 93 eur aj nejaké centy. K dnešnému dňu je zverejnená prognóza prepadu jednotkového koeficientu na žiaka na 88 eur a 80 centov. A znova opakujem, je to prognóza. Reálny jednotkový koeficient, ktorý bude k aktuálnemu roku, bude známy až v nasledujúcom roku, keď sa uzatvorí konsolidácia štátu, ktorá sa vykonáva v mesiaci júni nasledujúceho roka za predchádzajúci rok. Odzneli aj také informácie, že nedávame školám koeficient normatív. Dávame a aj doplácame. Normatív na materskú školu nikdy nebol postačujúci. Na základe stretnutí, ktoré som absolvovala za moju dlhoročnú prax na Mestskom úrade od roku 2003, tu pracujem, vždy na poradách s ministerstvom školstva som ich informovala, že kedy sa niečo bude diať s jednotkovým koeficientom. Bohužiaľ dodnes, ale to je nie predmetom našej diskusie. Takisto výzva na materskú školu na dofinancovanie tých 80%, ktoré sme spomínali na minulom zastupiteľstve. Boli zverejnené termíny, dokedy minister práce s ministrom školstva mali z operačnej osy 1 do operačnej osy 3 zamestnanosť presunúť peniaze, to bolo k 15. máju, a do 31. mája má minister práce vypracovať výzvu, na základe ktorej sa my ako mesto zapojíme na dofinancovanie týchto prostriedkov pre materské školy. Znova to tak prizvukujem, ako náhle tá výzva bude zverejnená, tak ako sme už deklarovali na aprílovom zastupiteľstve, zapojíme sa a finančné prostriedky budú účelovo poskytnuté v prvom rade MŠ a to, čo zostane, tak ostatným zariadeniam. V tej dôvodovej správe, ktorú pán poslanec Valo prečítal, bolo uvedené taká informácia, že na rokovaní 29. apríla bolo hlavnou témou školstvo a znižovanie rozpočtu v rozpočtových organizáciách. Tou hlavnou témou toho aprílového zastupiteľstva predsa bol ten záverečný účet, ktorý je najdôležitejším dokumentom mesta, kde sa vyčísli hospodárenie mesta, zostatok finančných operácií za predchádzajúci rok, zostatok finančnej hotovosti za predchádzajúci rok, aby sme vedeli pracovať ďalej s číslom, ktoré máme. K 31.12.2019 sme mali na účte rezervného fondu a fondu minulých rokov 79 tisíc eur. Hovorím to v zaokrúhlených číslach, nebudem hovoriť drobné. Na aprílovom zastupiteľstve sme schválili záverečný účet vo výške 356 tisíc. Dokopy teda je to 435 tisíc hotovosť na účte fondu minulých rokov a rezervného fondu. Na novembrovom zastupiteľstve, kde sme schvaľovali rozpočet na rok 2020, sme už mali zarozpočtovaných 120 910 eur, ktoré sa skladali z spolufinancovania na Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti, spolufinancovanie Mestský športový areál, potom investičné akcie, vodojem, nasvietenie hradu Revišské podzámčeje, vodojem som myslela spolupodielanie, ak by sme sa prihlásili do nejakej výzvy. K dnešnému dňu teda ste schválili rozpočtovým opatrením zapojenie 120 tisíc z rezervného fondu, takže momentálne máme rezervný fond zapojený vo výške 240 910 eur a voľné finančné prostriedky sú vo výške 194 090 eur. Takisto máme nezarozpočtovaných 55 tisíc, ktoré prišli v mesiaci marec, ako úhrada poslednej faktúry za rekonštrukciu materskej školy, ktorá bola vykonaná
v septembri 2019, ktorú sme zaplatili z kapitálových prostriedkov za predaj CVČ. Takže aj tieto finančné prostriedky takisto sú k dispozícii ako nezarozpočtované. Toľko asi z mojej strany. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Neviem teda, v akom poradí asi, kto sa hlásil pri... Neviem, tak pán poslanec. Len skrátke, pán poslanec, ako kolegovi poviem jednu vec. Chvála Bohu, že sú sociálne siete, chvála Bohu, že tlak verejnej mienky zafungoval teraz, lebo častokrát nechodím na tie sociálne siete. A ďalšia vec, keď sme schválovali, tak aspoň percenta si niekedy rátajte. Schválili ste si skrátenie odmien vrcholní predstavitelia mesta. U pani hlavnej kontrolorky je to 25%, nie 20%, lebo stiahlo sa to o 10% a že na 10% to zostane, ale vy ste mali 25% pôvodne, takže si to pozrite. Takže teraz by vám malo zostať 15%. A stiahli ste sa na 3 mesiace, apríl, maj, jún, lebo 5% sme dofinancovávali, vám ešte sme schváľovali akože navýšenie. Ale nevadí. Dobre, môžem hovoriť. A mrzí ma to, že tie odmeny tu poslanci z toho mála, z tých niekoľko 100 eur za rok, čo dostanú, chcú všetky venovať a vrcholoví predstavitelia mesta len na 3 mesiace, to je apríl, maj a jún a potom sa pozrieme spoza bučka, že či už sa niečo zlepšilo a necháme si vyplatiť celé a stiahli si len časť z tých odmien. Vyrátajte si, koľko peňazí to mohlo byť do konca roka, tým školám sa posťahovalo v tom apríli vtedy na celý rok kalendárny. A tu niektorí ľudia ani nie celé odmeny, ale len časť a len na určitý počet mesiacov. Ako nech si ľudia urobia obraz o tom, ako to bolo, viacej k tomu sa nebudem vyjadrovať. Ďakujem. Pán kolega, o tlaku verejnej mienky si rozprávate tie svoje príbehy. Ale prosím vás, vráťte sa niekedy tam, kde sa berú percentá, a skúste si prepočítať, pretože ja keď mám zníženie o 30% z navýšenia, tak to z celkovej mojej mzdy robí 20% zníženie. Až neviete počítať, skúste sa vrátiť a pani riaditeľka možno dohodne nejaké doučovanie s percentami, ale toto mne ako skutočne vadí, keď niekto takto verejne povie čistý nezmysel. Ale dobre, ja sa k tomu nejdem vyjadrovať, pán kolega, nejdem sa k tomu viacej vyjadrovať. Toto je téma, ktorá skutočne nemá s týmto nič spoločné, akorát stále... Solidarita, pán primátor, solidarita. Pán kolega, ja vám pripomeniem, áno, keď ja som si znížil 20%, tak si znížili aj ostatní 20%. Percentá predsa nepustia. Pán kolega, asi by ste to mohol vedieť, že toto je asi najspravodlivejšie a najrovnejšie, ale nejdem sa o tom s vami rozprávať. Asi teda... Dnes som myslel, že na vás nebudem reagovať, ale niektoré sa nedá. Nech sa páči ešte, pán poslanec. Ja by som chcela ozrejmiť, keďže to je vysielanie online, aby teda nebola asi nejaká verejnosť zavádzaná. Pani hlavná kontrolorka, tých 5%, čo tvrdíš, že mala, tak to bola odmena, to nemala fixné. To je jedna vec. Vyložené klamstvo. To je zase zavádzanie, Jarko. A ďalšia vec je tá, že jednoducho sa vrátim tým poslaneckým odmenám. Sú kolegovia poslanci, ktorí sa vlastne určitému dátumu vzdali na celý rok. To znamená, keď doručili, prišla nám žiadosť, teda oznámenie do klientského centra, do podateľne, tak jednoducho na druhý deň ekonomka odhlásila ísť do sociálnej poisťovne a od toho dátumu do konca roka sa vlastne vzdávajú tej odmeny. To znamená, keď budem robiť vyúčtovanie, tak december až v polovici maja zhruba budú mať. Potom sú aj skupina poslancov, ktorí sa nevzdali, alebo dá časti iba. Je to na každom vedomí a svedomí. Tak nehodnot, prosím ťa, nás ostatných. Ty si učin so svojou odmenou, čo chceš. Ja ti ju neberiem. A ďalšia vec je tá takisto, že jednoducho ja som opakovala minule na zastupiteľstve asi dvakrát, že jednoducho, čo sa týkalo aj škôl, aj možno z mestského úradu, že je to na návrh rozpočtu je teda na celý rok, ale my sme prijali prvé 3 mesiace, ako som aj v mailovej podobe hovorila, že som komunikovala aj s pani riaditeľkou z Morajovou, že sme hovorili o opatreniach na 3 mesiace. Tak jednoducho treba čítať s porozumením, počúvať s porozumením a nešíriť dezinformácie, polopravdy a klamstva a zavádzania. Ďakujem pekne. Pani ekonomka, vyšetrite, či bolo na kalendárny rok alebo na 3 mesiace? Pán kolega, ešte raz, prosím vás, pekne, toto opatrenie, aj znížený rozpočet, bol na celý rok. Pán kolega, prečo takto klamete? Celý rok bol rozpočet aj mesta upravený, akorát 3 mesiace bola dohoda,
že zamestnanci budú chodiť všetci na 80% hodnotenie. To znamená, že vykonávali si svoju prácu všetci, včetne mňa, že som zastupoval aj bývalú pani prednostku, aj s kolegyňou, aj s ostatnými. A nechcem o tom nič viacej. A na túto tému sa odmietam už ďalej baviť. To je to chorá diskusia. Skutočne je to chorá. Je to choré podobné. Pani ekonomka, ešte poprosím vás, vyjadrite sa k tomu. Pán Obek, ja som toto vysvetovala presne Zuške a na školskej rade a zdá sa mi, že ste to nepochopil, lebo presne som hovorila to, čo povedal teraz pán primátor. Prognoza je daná na celý rok, ak sa upravuje rozpočet, upravuje sa na celý kalendárny rok rozpočtu. Ale toto Zuške pani bolo tým pádom na celý rok. Ježiš. Asi sa nepochopíme, ale poprosím, až to povie pani vedúca ekonomického, že nie. Nie sa máš, čo tam bude sa ekonomické, to sú možno dve ekonomiky. Ďakujem pekne. Rozpočet je živý dokument, ktorý schvaľujeme v predchádzajúcom roku. Úpravy rozpočtu sa vykonávajú rozpočtovým opatrením v príjmovej a výdavkovej časti buď plusovým alebo mínusovým stavom. Rozpočet sa upravuje vždy znížením ako keby na celý rok. To sa nedá urobiť iba na jeden mesiac alebo na dva mesiace. Takže k dnešnému dňu sme upravili znova rozpočet, ktorý budeme v júni opäť upravovať. Rozpočet je živý dokument, ktorý pracuje a žije až do svojho 31.12. daného roku. Takže, aby to bolo také jasné, zákon o rozpočtových pravidlách hovorí povoleným znížením alebo zvýšením. Taká jedna vec, že vlastne pán kolega Uber hovorí, dali sme si, nedali sme si, ja čo som povedala, to bol návrh, to znamená, ak si mal pocit, že to je málo, že keď som v robote 11 hodín, to je málo, kľudne si mohol dať návrh na 50%, budeme vykonávať teda to 12 hodín, a to vlastne to sa týka primátora aj kontrolky, nedávame si nič sami. Je návrh, ide a jednoducho môžeš dať protinávrh a sa hlasuje. My schvaľujeme primátorový plat poslanci aj kontrolórke. Tak nikto si nič nedáva. Iba som tam nespomínal, neviem, prečo sa to dotýka teba zrovna. Dobre, no, návrh dávala kolega, ja. Pán kolega, skúsme sa navzájom rešpektovať a prestaňme tieto, to mi pripadá úplne debata. Nech sa páči ešte, pán Vec. Ja som nebol na tom stretnutí dneska s vami, s riaditeľmi teda, a aký to teda bude mať dopad na základnú umeleckú školu, tie vaše navrhované riešenia, teda čo ja môžem povedať rodičom, že ako to bude fungovať ďalej do konca školského roka, po prípade od nového školského roka, ako budeme fungovať my, základná umelecká škola, keď už teraz na tento čas máme znížený ten rozpočet. Pán riaditeľ, odpoviem, vy ste preto tam nebol, pretože skutočne tie opatrenia sa netýkali vás. A my vôbec nevieme, kedy sa čo bude a v akom rozsahu otvárať. A preto vrátim sa k tomu, čo tu bolo povedané a niekto to tu spomínal. 29. bolo zastupiteľstvo o tom, koľko máme peňazí z minulých rokov, koľko nám hrozí výpadok, aby sme zvládli tú situáciu, keď nebude ani jedna škola otvorená. To nebolo o školstve, tam sa vôbec nepočítalo, kedy sa čo bude otvárať. Akurát možno, kde budeme budovať karanténne centra a možno sa vybavovať skafandrami. Dnes vieme, že to tak vďaka Bohu nie je, jednoducho riešime niečo iné. A ja som vtedy povedal, že keď teraz nedokážeme ušetriť bežné výdavky, tak už ich potom nedokážeme ušetriť nikdy, keď nám deti nastúpia. A som povedal, a dobre si pozrite záznam, že to nebude jednoduché spúšťanie do prevádzky, to nebude debata o normatívoch. Dneska to pani riaditeľka môže aj základnej školy potvrdiť, aj pani riaditeľka materskej školy, že skutočne sa tu už bavíme úplne iných nákladoch na jedno dieťa, pretože fixy budeme otvorené, majú si napočítať teraz ten záujem, ktorí, či teda z tej prvej línii pôjdu, tí, ktorí sú uprednostnení, či vôbec niekto dá tie deti do tej školky, či sa nebude cítiť, je to na dobrovoľnej báze. A na budúci týždeň máme prvé stretnutie, aby vykvantifikovali, koľko nás to jedno dieťatko bude jednoducho stáť. Hej? To znamená, že poďme to takýmto spôsobom riešiť. To, čo budeme potrebovať.
Dodnes, pokiaľ viem, pani vedúca, boli nejaké požiadavky na dorozpočtovanie, neboli žiadne? Takže neviem teda, pán riaditeľ, lebo my sme riešili skutočne primárne tie školy, ktoré budú spúšťané. Uvidíme, aké rozpočtové opatrenie, pretože budeme to riešiť zálohovými fakturáciami, s akými údajmi prídu za nami, že budú skutočne oprávnené výdavky. Viete, školské jedálne dnes nevedia, ako budú môcť odoberať. Dokonca zákonní zástupcovia majú právo odobrať jedlo pre to, ktoré je zadarmo. Nevieme vôbec si ani technicky predstaviť, ako to bude. Či budeme vedieť, či je to skutočne zákonný zástupca. Dnes riešime také problémy, ktoré musíme zabezpečiť od 1. júna. To znamená, že skutočne ideme riešiť všetky veci tak, ako bude nám prinášať krok za krokom tá situácia. Viete, a toto nemusí byť ešte koniec. Ako náhle sa nájde jedno pozitívne dieťa, tak znovu sa možno vrátime úplne na začiatok. A preto my túto situáciu budeme musieť riešiť. Nie žiadnym normatívom a VZN-kom. My to budeme musieť riešiť krok za krokom, aké opatrenia budú prichádzať, ako sa bude uvoľňovať. Ja dnes neviem, ani pani riaditeľka dneska nevie mi povedať, sme sa rozprávali, že koľko tých detí do tej škôlky pôjde. Či fakt budú mať tí rodičia záujem. Toto je veľmi ťažká situácia, na ktorú som ja, až si dobre pamätáte, upozorňoval, že keď sa toto zavre a pokiaľ teraz nedokážeme buď akumulovať zdroje na tie záchranné opatrenia a potom možno na tie aktivačné opatrenia, že skutočne na toto môžeme doplatiť. Vypočuli sme si tu už veľa aj argumentov k samotným tej situácii, ktorá tu nastala, aj spôsobom riešenia, ale verte tomu, že môj prvý zámer a s čím som prichádzal na to zastupiteľstvo, nebolo tu zámerom vyvolávať nejaké diskusie, hľadať riešenia a to tu dnes padlo, že akým spôsobom dokážeme túto situáciu zvládnuť. Našťastie tá zdravotná sa zvládla a teraz musíme hľadať riešenie, ako zvládneme aj tu, aj ten nábeh toho jednoducho nášho rozbiehania týchto zariadení. Takže dnes neviem povedať ja skutočne, aké budú tie náklady, ktoré budeme musieť mať od budúceho alebo finančné zdroje k dispozícii, ale budeme ich musieť zabezpečiť, ako náhle dnes to ministerstvo spravilo elegantne, povedalo, že bude to na pokyn zriadovateľa. Dodnes zriadovateľ nevie, v akom rozsahu sa budú refundovať, v akom rozsahu sa použije nejakých 80 miliónov. Takže ja len na margo toho, keby som bol bial aj ja, prichádzal s riešeniami, že počkajme, čo spraví, ako k tomu zaujme vláda, tak dnes by sme sa nemali veľmi o čom baviť ani s pani riaditeľkami, ani s ekonómy, pretože nemali by sme tieto zdroje k dispozícii. Dnes ich našťastie máme, nech našťastie nemáme taký rozsah tých obmedzení, hlavne toho pandemického charakteru, že to nemusíme riešiť. Takže hľadajme skutočne tie riešenia a tie adekvátne formy, tak aby sme krok za krokom znormálnili túto situáciu aj s našimi školskými zariadeniami a samozrejme v prvom rade spolupráci s riaditeľmi. Takže z mojej strany toto bolo veľmi dôležité, aby som vám to povedal. Čo sa týka tých opatrení, ja som povedal aj svoj názor, či sa zvládli v takom rozsahu, alebo nezvládli. Ja som bol všade možne obviňovaný. Ja som využil celé ustanovenie toho zákonníka práce aj tej novely aj s kolegami, aby sme našli riešenia, aby teda aj sa chodil do práce, plnili sa úlohy, ale aby sa ušetrili aj finančné prostriedky dostatočného rozsahu. Dúfam, že sa nám to podarí a budeme už len riešiť spolu s riaditeľmi a s ekonomami situáciu, ako ďalej tie školy rozbehnúť a zachovať tak, ako aj fungovali v predchádzajúcom období. Z mojej strany je to celé a keď si to niekto nejako inak vysvetlil a začal z toho robiť možno politiku, pretože ja keď na rade školy som si vypočul nejaké prehlásenie, tak som sa chytal až za hlavu, kde to malo skôr scenár nejakého politického manifestu ako skutočné riešenie situácie. Takže nemajte mi za zlé. Niekedy človek v takom vypätí, keď musíte rátať so všetkými opatreniami, aj tými najhoršími, aby sme ich zvládli,
A nakoniec to dopadne tak, že máme z toho skoro politické meetingy, tak nemám z toho dobrý pocit, že sa vždy hľadali najlepšie riešenia. Všetkým, ja všetkým učiteľom, ktorí a všetkým tým ľuďom, aj tým ekonomom, ktorí chodili okolo toho, hľadali nejaké riešenia, a tá situácia skutočne bola taká, že sme sa nikto s tým ešte predtým nestretli a vôbec sme nevedeli, ako to zvládneme. Ja im chcem poďakovať tým učiteľom, veď tí učitelia som povedal na rade školy. Oni jednoducho suplovali riadiaci orgán. Dnes mi to tak pripadá, že budeme sa odvolávať na ministerstvo školstva, keď to ministerstvo školstva zaspalo mesiac. Tí učitelia ani nevedeli, vďaka tomu, že hľadali nejaké riešenie a myslím si, že aj za hranou zákona, pretože, viete, začalo sa tam elektronicky riešiť, to sú možno osobné údaje, ale predsa hľadali tie riešenia a pokiaľ sa vyjadrilo naše ministerstvo, tak školy to už mali na 40, 60, 80% zavedené. Dnes to už možno len vylepšujú na tom druhom stupni, ale pokiaľ ja mám informácie, tak áno, na základnej škole toto bolo zvládnuté vďaka tomu tým učiteľom, ktorí tam teda boli ťahúni v tom, aby sa to vedelo zabezpečiť. A samozrejme, že každému jednému, ktorý prispel k tomu, aby tie deti neostali úplne odkázané na to, že čo povie vláda po mesiaci a pol. Takže z mojej strany ešte raz skutočne tým ľuďom chcem všetkým poďakovať. Nehovorím všetkým úplne, ale tým, ktorí prispeli k tomu, aby táto situácia bola zvládnutá čo najlepšie. Po mojej strane. Nech sa páči. Ďakujem, že som bol predkladateľ, tak by som tiež mal rád slovo. Ja sa veľmi teším, keď dnes počúvam úplne inú retoriku poza toho stola. Predu pán primátora naozaj úprimne, ak to myslíš, tak sa k tomu prikláňam. To, že sa tu ďakuje, je konečne na správnom mieste, ale okrem tej ďaky by som ešte možno rád počul aj slova ospravedlenia, pretože naozaj na minulom zastupiteľstve uvedomujem si, áno, bolo to viac emotívne, ale padli tam aj dosť také urážlivé slova, či už na adresu samotných teda riaditeľov ako manažérov, alebo neskôr teda aj na nových učiteľov, či to zvládajú, či to je v poriadku, alebo nie. Ja, čo som tu dnes počul, tie stanoviská, počuli ich aj kolegovia, predpokladám, že prijaté racionalizačné opatrenia zo strán školských zariadení, ktoré sú zriadovateľské pôsobnosti mesta, boli natoľko adekvátne vzhľadom na ich možnosti, že teda podľa môjho názoru teda nie sú manažersky neschopní a teším sa, že aj dnes ste možno našli spoločnú reč a idete hľadať tie riešenia, pretože to bol aj môj cieľ, aby sme naozaj pomohli školám, či už takým alebo onakým spôsobom. Vidím snahu, ocenujem tú snahu a ak bude čokoľvek potrebné, rád prispejem tým, čím budem vedieť a naozaj ako teším sa tomu, že tu zaznelo dnes viackrát snaha o riešenie, snaha o návrat, ale ešte by som rád počul aj konkrétne možno v tej zúške, či niečo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dosť mi to pripadá také veľmi, veľmi strojné od kolegu, pretože nemyslím si, že je to úprimné, pretože pred tým posledným zastupiteľstvom to zastupiteľstvo skutočne bolo o tom, že tu ideme riešiť hlavne školstvo a nie riešiť túto situáciu, ktorá tu nastala. A x-krát som o tom tu hovoril, že jednoducho toto sú opatrenia, ktoré sú v tejto dobe nevyhnutné a nevieme, či budú postačujúce. Dnes mi to pripadá, že ako pri tých všetkých invektívach, ktoré ja som musel na svoju adresu zniesť, mi to pripadá dosť také divné, pretože ja viem, keď ste si našli čas, aby ste sa stretli, aby som veľmi rád medzi vás prišiel a nemal som s tým problém, len neviem, prečo ste neprizvali aj možno ostatných poslancov, možno aj mňa. Ja som prišiel na tú radu školy a tešil som sa, že budeme konštruktívne veci riešiť. Ale to, čo tam bolo prednesené, a nehnevaj sa, to bolo autorské dielo tvoje, tak ako za to sa mi ešte ospravedlňuje aj ten pán, ktorý to čítal, pretože skutočne to s riešením, racionálne riešením tejto situácie nemalo nič spoločné, takže ja neviem, nakoľko sú tieto tvoje slova úprimné, ale zdá sa mi to také dosť asi pre kamery. Ďakujem pekne, ako predkladateľ toho materiálu, nech sa páči. Môžeme teda pokračovať ešte v tej diskusii. Ja si myslím, že tu už bolo toho povedané veľa, aj pragmatického, aj nepragmatického a myslím si, že aby sme sa podali ďalej.
Asi pán riaditeľ, alebo pán kolega Vojtko? Ja by som nám chcel poďakovať pánovi poslancovi Valovi, že sa nás zastal na tom zastupiteľstve všetkých učiteľov. A ďakujem. To je všetko. Ďakujem pekne. Ja určite, pán riaditeľ, viete, že ja mám výhrady a to som vám povedal aj vtedy, keď ste prišiel s tými opatreniami, pretože vlastne to neboli opatrenia, to bolo odporúčanie, že spravíme niečo, keď niečo spraví vláda a doteraz sa nám to nepodarilo, takže dúfam, že niečo spravíme aj vo vlastnej režii a každý jeden by sme mali niesť zodpovednosť za svoje rozhodnutia, za svoje vyhlásenia a aj za to, ako tú situáciu zvládnuť bez toho, že budeme čakať niekto, či nám pomôže. To je môj osobný názor. Nech sa páči, pán poslanec Zuber. Za seba, ja by som nechcel riešiť čísla, alebo ako sme to schválili. Ja si myslím, že celý problém je v tej komunikácii, pretože ja si myslím, keby sa hneď na začiatku stretli všetci ekonómovia, riaditelia a dali to dokopy, na niečo sa dohodli, tak aj tí riaditelia to lepšie pochopia, nebudú dávať tie pripomienky, ktoré dali k tomu. Myslím si, že keby sa to hneď spravilo na začiatku, tak celá táto situácia nevzniknú pripomienky, ktoré neboli predostrené. V podstate by sme nemuseli riešiť ani to, že tu neboli riaditelia, keby fakt tá komunikácia bola trošku lepšia. A myslím si, že máme sa v čom zlepšovať aj ja zo svojej strany. A myslím si, že každý zo tej svojej. A tú komunikáciu si myslím, že pocítili aj ľudia, že nie o všetkom vieme na 100%. Ľudia zistili, že proste niekto má materiály, niekto nemá materiály, niekto sa k nim nedostane. A proste vyvolalo to chaos, to akej téme sa nieslo to zastupiteľstvo. A vyvolalo tiež chaos, pretože ľudia nevedeli presne konkrétne, čo sa ide diať. Myslím si, že keby to bolo zase lepšie odkomunikované, tak by to možno celé bolo lepšie zvládnuté. To, aké boli ohlasy, tak bohužiaľ to zase musím brať k tomu. A ja som si to aj napísal ešte predtým, než sme riešili vôbec celú komunikáciu. Čiže ak sa náhodou budem pozerať a niečo si prečítam, tak sa ospravedlňujem. Ale ja som k tejto komunikácii sa chcel dnes vyjadriť celkovo, pretože si myslím, že za ten rok a pol by to mohlo byť lepšie. Ako som aj povedal, z mojej strany tiež. Ja si tiež uvedomujem niektoré veci, ale takisto si myslím, že aj zo strany celkovo nás, čo tu dnes sedíme, pretože mnoho vecí sa nedozvedáme včas, niektoré si musíme vyžiadať, čo logicky áno, veď predsa, keď chceme o niečom vedieť, tak si to musíme pýtať, ale o niektorých rozhodnutiach nemáme ako vedieť, ako napríklad, teraz sa nechcem dotknúť novej pani prednostky vôbec, ale ja som napríklad bol do možno minulého týždňa v tom, že my nebudeme mať prednostku, ako to bolo aj spomenané na zastupiteľstve, a dozvedel som sa to z oznamu televízie Panorámy. Že proste myslím si, že o takomto rozhodnutí by sme ani nemali ako vedieť, čiže som si nemal ako pýtať tú informáciu, keď to teda oznelo, že sa máme pýtať. Čiže mne by stačilo napríklad informácia, že teda máme novú pani prednostku, tak ako to bolo poslané do Panorámy, tak to mohlo byť poslané aj nám. Taktiež mi napríklad chýbala informácia o tom, aj keď my sme o tom vedeli a je to logické, ale chýbala mi tá informácia pre tie občianske združenia, čo sa týka dotácií. Ja neviem teraz riešiť, že teda nebudú alebo niečo. Proste mi chýba informácia o tom, či už predsedom komisií, jednej, druhej alebo tretej, teda, že dotácie nebudú, aj keď je to logické, že nebudú, ale tá informácia mala prísť, prišla zo Žarnovického mesačníka ešte predtým, než bolo zastupiteľstvo. A takisto informáciu nemajú ani občianske združenia, aj keď si myslím, že im to je logické, keďže doteraz sa nič neriešilo, ale tiež možno čakajú nejakú informáciu, tak ako prišlo z Banskobystrického kraja, že teda dotácie nebudú kvôli tejto situácii. A myslím si, že každý máme nejakú určitú skúsenosť s komunikáciou a myslím si, že by sme to mali zlepšiť, aby to potom vyzeralo fakt, že robíme všetci ako jeden tím a nie, že teraz budeme na seba vyťahovať kto s kým, kde a žabomíšie vojny tu budeme robiť, pretože ja ani neviem a ani nechcem vedieť, že čo bolo kedysi v minulosti, aké máte medzi sebou hádky a tieto veci, ale ako? Žiadne. Tu sme sa nikdy nehádali. A boli sme k sebe... Kedykoľvek mi zavoláte, ja nemám problém, nemám odpovedať. Ja som povedal, že tiež zo svojej strany musím zlepšiť komunikáciu,
tiež keď niečo chcem vedieť, tak sa opýtam, ale sú veci, tak ako som teraz povedal, o ktorých sa nemám ako dozvedieť, keď je jednoducho nejaké rozhodnutie, tak ja nemám ako vedieť, že teraz vy ste sa rozhodli, že niečo bude, ale jednoducho to sú veci, ktorým sa nemá ako človek dostať, pokiaľ vyslovene nehľadá tú informáciu. Čiže ja len chcem toto celé o to, že keby sme si, ja neviem, o nejakých veciach, ktoré sa dohodnú, že to tak bude, aby sme si možno dali mailom vedieť aspoň, alebo telefonicky, že takéto je rozhodnutie, takáto je situácia, toto ideme urobiť, toto nejdeme urobiť. Ešte medzi zastupiteľstvami, pretože na zastupiteľstve komunikujeme spolu, ale medzi zastupiteľstvami to proste zlyháva a informácie sa len vyžadujú, ak teda má niekto nejakú potrebu. Pán kolega, ja vám určite zavolám, keď aj večer vám zavolám, keď si nájdem od vás neprijatý hovor, to sa môžete spoláhnuť. Tak ako som povedal, ja nehovorím o tom, že ja sa na niečo pýtam, ja vždy dostanem informáciu, to nemôžem povedať, že by som nedostal, dostávam ju dokonca za pár hodín v ten deň, čo je super. Ale mne ide o to, že keď sa o niečom rozhodne, o čom ja nemám vedieť, ako, tak by som bol rád, keby to bolo tak všeobecne povedané poslancom, že napríklad teda zase sa opäť nechcem dotknúť novej pani prenosky, že máme pani prenosku novú od 15. maja. Je to informácia, myslím si, že pre poslancov jedna z tých dôležitých, ako to je príklad. Pán kolega, takto. Toto je v mojej kompetencii, to za prvé a za druhé. Skutočne ja som vôbec nevedel, bolo vyhlásené to primácie konanie a ja som skutočne nevedel, kto bude tam úspešný za prvé a za druhé. My sme skutočne neriešili túto situáciu ani nejako horúco vyhlo, pretože my sme vôbec nevedeli, aká tá situácia naďalej bude pretrvávať, čo sa týka tohto. A to je napríklad aj to, čo sa pýtali aj tu v súvislosti s tým projektom, pretože my napríklad sme mali pohovor s tým pánom už dávno, ale my jednoducho sme nezvažovali, keby išli ďalej tie opatrenia, tak my budeme musieť príjmať 20% prepustenia ľudí. To znamená, že my sme nepredpokladali, že na nejaké uvoľnené miesta budeme aj obsadzovať tých ľudí, tak ako máme napríklad aj na tie investície na životnom prostredí tohto človeka. Tak preto hovorím, že ja s tým nemám žiaden problém, keď mi ozvete, ja vám zavolám, keď nie teda hneď, hodne tie rokovania bývajú dlhšie, ja s tým nemám žiaden problém, pán poslanec. Chcem dodať, v podstate to bolo odpoveď pre mňa. Panoráma to vedela, neviem skáď, pretože to ja sa tam nedávam. Ja nehovorím teraz, že čo to urobil, ale... Ja môžem tomu radím povedať, že vlastne tie som bola prekvapená, keď som uvidela na poputávku na TVP Panoráma, že vlastne nastupuje nová personál vo Žiaru nad Hronom, tak som ostala prekvapená, že to čo je, tak som zisťovala cez pána Haringa, tak našla vedúca kancelária primátora, ako čo je bežné, nevedeli sme, či nastupí 15. alebo 1.6. Dala kontakt, že kontakt teda meno a on z toho urobil vícu ako uputavku, pritom to nebolo že zo Žiaru, ale zo Žarnovice, toto nastalo tam, že to už nabehlo ako upútavka, čo vlastne to bolo možno 2 hodiny potom. Ale a ešte asi vieme, o čom bola asi... Ja viem, áno. A ešte... Tak sme chceli šetriť, veď ja si myslím, že ste za tú funkciu prednosti mali viac roboty, lebo keďže ste si ju rozdelili, akože to je jasné. Ja teraz nehovorím o tom, že teda ste sa rozhodli obsadzovať nakoniec. To je ten proces, jasné, že je na vás, pán primátor, lebo vy si vyberáte prednostu, ale mne ide fakt len o tú poslednú informáciu, že takýto je výsledok. Proste, lebo sme kvázi, nevedel som, že teda bude niečo také, keďže sme sa rozprávali 29., že teda funkcia prednostu nebude obsadená. Čiže fakt nie len o to ide, aby sme si dávali takto možno informácie, čo sú rozhodnutia, o ktorých nemáme ako vedieť jednoducho. Neviem, ešte stále tomu. Ja by som ešte možno len tak zareagovala, že vlastne, čo sa týka z mojej pozície, tak všetky informácie, ktoré mám, neviem, či máte problém, že teda pocit, že mám málo, posielam mailov, alebo komunikujem málo ja s vami, len priznám sa z mojej pozície, že teda dobre, že som jedna z vás, ako poslankyňa, priznám sa v tejto dobe, v tomto chaose, čo riešime teraz COVID a neviem čo všetko, nenapadlo ma možno vám poslať, že teda túto informáciu mailom. Riešila som iné veci, ktoré som vám posielala, čo sa týkalo iných vecí, takže ak máš pocit, že málo komunikujem s vami, možno, ja môžem zase povedať toľko, že snažím sa vám dávať tie informácie, ale čo mne vadí osobne, ja mám nastavené tie správy tak, že potvrdenie je spätné. Keď si to povedete v telefóne, nie každému to zobrazuje. Preto som začala písať do toho mailu na konci, že poprosím aspoň teda, že ste ho dostali ten mail.
niektorí zmeníte mailovú adresu a môže mať problém, tak sa mi to vráti, tak to hľadám, pátram, kde sa stal problém. Ale u niektorých, nebudem konkrétna, jednoducho ani obraz, ani zvuk, potom neviem, či dostal tú informáciu, či nedostal, takže ťažko sa mi komunikuje, každý sa musíme zamyslieť sami nad sebou, že teda, čom je problém. Ale nemyslím si, že neodpoviem tebe radím večer o po 10. na Messengeri, tak, ja to nemalo byť absolútne o tom, že ako komunikujeme, to malo byť o tom, že ako by sme to mohli zlepšiť. To je pán celé. Pán kolega, kľudne sa mi ozvíte, zlepšíme to. Ja sám, keď budem mať čas, sa ozviem a keď budem vedieť odpovedať, určite odpoviem. Ale viem, že čo ste asi myslel. Áno, ja si myslím, ďakujem, že tá komunikácia aj mne osobne, lebo napríklad, keď ste sa zišli aj nejaká výborná skupina. Rád by som tam bol medzi vami, rád by som vám tie informácie podal možno z prvej ruky a nemám s tým problém a možno, že potom také tie výsledky tých výstupov bývajú také, že áno, súhlasím a ja sa budem možno snažiť riešiť toto. Pán poslanec Zubert, nech sa páči ešte. Ja vám poďakujem týmto dvom mojim kolegovcom, že presne povedali to, čo sa stotožňujem s tým, že viacej informácií v čase by mali prísť v konkrétnom čase, lebo aj tie 2 hodiny rozpravy minule nemuseli byť, keby tí riaditelia 5 minút boli hovorili. Nemuseli sme do toho zaťahovať verejnosť, bolo by navonok vyšlo nejaké riešenie, s ktorým by súhlasili oni, s ktorým by súhlasili na meste a ktoré by sme my odsúhlasili, lebo viackrát si aj ty, pán primátor, povedal, že vy poslanci, čo odsúhlasíte, za to si nesiete aj zodpovednosť. A zodpovedne sa dá hlasovať len v tom prípade, keď máte dostatok informácií v reálnom čase a môžete tie veci nejak prehodnotiť. A proste, hovorím ešte raz, nemuselo to byť ani dneska táto rozpráva dlhá a ani minulé zasadnutie 2 hodiny sme sa nemuseli k tomu vracať, prečo tí štatutári tu nie sú. A nemuseli byť ani nazvaní neschopnými vtedy. Mohlo sa to všetko v danom čase vydiskutovať z očí v oči, a každý by si bol spravil úsudok. Preto, jak oni povedali, v časopriestore nech sa tie informácie k nám dostávajú včas, aby my sme mohli sa dobre rozhodovať. Ďakujem. Poriadku. Ja už nejdem na to vôbec reagovať, pretože skutočne niektorí veľmi, veľmi seriózne komunikujú a mám tie informácie, že kde niekde sa ani nepotvrdí, či pošta bola prevzatá alebo nebola prevzatá. Ale nemyslím s tým, či ste náhodou vás. Nech sa páči, ešte dá sa niekto hlásiť. Pardon, ešte k čomu? Na to som hlásila. Takto, máme teda tam ešte, neviem, odkiaľ teda Viko? Základom hlaska Pladarnica. Ja som chcela poprosiť poslancov. Pri všetkej úcte teda viem, že máte problém vyriešiť teda túto situáciu čo najefektívnejšie. Ale okrem toho, že teda riešime túto situáciu, vy ste povedali, že školstvo riešiť nebudeme, lenže vy tým, že nám skratíte rozpočet, postavíte nášho riaditeľa v podstate do protizákonného konania, pretože on nám, my musíme zabezpečiť vyučovanie v 100% forme, už akoukoľvek, ako sme schopní, a vy ho staviete vlastne proti zákonu, pretože nám náleží tam za 100%. A tým, že vy nám ten rozpočet skrátite, tak on nám ju vyplatiť nebude môcť, lebo nebude mať z čoho. Tak ak je nejaké schodné iné riešenie, ako teda túto situáciu riešiť, tak ak ste ju ešte zvážili. Ďakujem. Ďakujem pekne, ale musím povedať, že to je rozhodnutie pána riaditeľa. A pán riaditeľ, keď sa rozhodol, že bude takouto formou vás ohodnocovať, pretože ja sa vrátim znovu k tomu zákonníku práce, ktorý tam bol, a tie formy sú tam dokonca kombinované, ale určite ja takisto mám z toho, čo bolo tu distribuované s odborom, že čo je zákonné, čo je protizákonné. Viete, vždy riaditeľ nesie zodpovednosť za to, ako má nastavený vzťah so zamestnancami, nie s riadovateľom. A preto hovorím, že keď neboli prijaté žiadne iné opatrenia, a len to, že jednoducho takto sa pán riaditeľ, je to jeho manažerské rozhodnutie a ja cez to všetko ešte raz hovorím, aj tu som dneska povedal, že budeme hľadať tie riešenia a pokiaľ takto to vyhodnotil aj pán riaditeľ, viete, ja vám musím povedať ešte jednu vec, neviem teda, či viete celkom o tom, ako sú financované
aj základné školy. Ale nechcel by som to už ďalej rozdebatovať, pretože to už tu bolo povedané, že žiaden normatív nepostačuje na žiaka. To vieme veľmi dobre. To znamená, že keď my doplatíme na našich žiakov, je to v poriadku, keď sú to obyvateľia tohto mesta. A preto aj riaditeľ vždy ako manažer musí mať schválené plány výkonov, počty žiakov, tak, čo bude vyučovať. A toto by mal mať vždy schválené pri schvaľovaní rozpočtu. A nemôže sa stať to, že pokiaľ tieto veci bude úplne v jeho režii a nebude potom hľadať nejaké riešenia, keď nastane takáto situácia. Takže ja som tu počul všetky rozhodnutia aj tých riaditeľov, ktorí boli, ale pre takýto prípad tým, že vlastne sa neprijali žiadne opatrenia, nerozhodol nikto iný. Ale vrátim sa k tomu, to, čo bolo povedané. Budeme teraz riešiť tú finančnú situáciu, ktorá je nová, a budeme sa snažiť vyriešiť tie veci na prospech, ktoré budú požiadavky aj jednotlivých ekonómov, pretože tí ekonómovia skutočne majú detailný prehľad o tom, ako tie finančné krytie tam treba zabezpečiť, alebo ako netreba zabezpečiť. A to, čo sa týka pracovnoprávnych vzťahov, skutočne tam štatutár je v tej polohe, že on je vlastne zamestnávateľ a zamestnanci sú tí, ktorými podpisuje pracovnoprávne vzťahy. Takže z mojej strany nedá sa prenášať nejakú zodpovednosť v celom rozsahu na niekoho iného, ale pritom svoje rozhodnutia takisto musia mať nejakú mieru váhy a vlastnej zodpovednosti, prečo sa tak niekto rozhodne. A vrátim sa k tomu, ja som to už spomínal, že netreba byť úzkoprsý, keď ja som spomínal, že v tom zákonníku práce sa nevytratila formula a znenie, že nesmie byť pracovnoprávny vzťah diskriminačný. To znamená, že niekto nemusí odviesť taký rozsah práce za takých istých podmienok ako ten ostatný. A pozor na to, lebo tam sa môže stať to, že až bude nejaký zamestnanec nedocenený alebo bude vidieť, že niektorý je precenený a dohodne sa rovnaký meter odmeňovania tých ľudí, môže sa stať, že sa stretnú na pracovnom súde a ten súd veľmi ťažko bude ten štatutár obhajovať, pretože pri týchto opatreniach, s ktorými sme sa teraz stretli, každý sme sa s tým prvýkrát stretli, ja viem, že sa hľadajú tie najlepšie riešenia, alebo tie, ktoré ten riaditeľ považuje za najlepšie riešenie, alebo ktorý je schopné dostať do praxe, ale pozor, treba skutočne si postaviť aj z tohto druhého uhla pohľadu, pretože ja viem, že mnohí zamestnanci škôl sú dokonca aj nespokojní s tým, že niekde sa vypláca tak a niekde sa vypláca menej, pretože tí k tomu pristúpili, by som povedal, na základe tejto situácii vážnejšie, tak vidia, že sú nerovnako ohodnocovaní zamestnanci v školstve a pozor na to. Toto je veľmi tenký ľad a ja len dúfam, že sa nám nič takéto tu neobjaví, lebo nie je to jednoduché, ja nezávidím ani tú pozíciu, ale aj mieru zodpovednosti každý jeden by mal zobrať z titulu svojej tej funkcie, pretože ten zákon hovorí úplne jasne, čo je možné a za čo. Pretože aby sa nestalo to, že niekto povie, že niekto nespravil nič a dostal 100% a niekto bol vyťažený na 120%, pretože viem si to predstaviť v takýchto podmienkach, nie je jednoduché, hlavne na základnej škole, aby tam neušiel ten vyučovací proces a vzdelávanie, lebo tam jednoducho to je zákonná povinnosť, ktorú si musíme splniť. Takže ja viem, že aj o tom, čo som tu povedal, to nebol žiadny alibizmus, keď som poďakoval tým ľuďom, že vďaka ním sme nestratili možno v školstve tým ťahuňom a tým, ktorí to zobrali skutočne zodpovedne, sme nestratili veľmi dôležitý čas. Dnes dúfam, že sa nám to podarí dohnať tými opatreniami, aby sme to spustili do toho úplného nejakého normálneho života. Ja si len prajem, aby to bolo čo najskôr a včetne aj tie základné umelecké školy, ale dnes nám nariadili to, že máme niečo spustiť, tak sa pustíme do toho, čo máme spúšťať a vždy tie ostatné veci budeme riešiť, by som povedal, krok za krokom, ako nám budú prichádzať nariadenia, či už Úradu verejného zdravotníctva alebo ministerstva školstva.
Takže z mojej strany asi toľko, ja neviem, či ešte budeme k tomu diskutovať ďalej, alebo prejdeme k tomu, čo pán poslanec tu navrhol na usnesenie, alebo neviem, aké teraz časti sme všeobecnej, sme stále v bode rôzne. Ja si myslím, že na základe toho, čo už dnes tu padlo, či neviem teda, až to chcete predložiť, ja to teda predložím predsedovi návrhovej komisie, či teda o takomto návrhu sa dá hlasovať. Všetci to majú. Aj všetci to máte. Dobre, takže teda pán kolega, že chce predklad tento návrh, takže až ho máte k dispozícii, predseda návrhovej komisie predniesie, že ho... Nech sa páči. Ako to predkladateľ krvopisne. Takže pán primátor, návrh, materiál, ktorý som bol nejaký iný. Materiál predkladá magister Valo, vypracoval magister Valo, bakalár Vojtko, inžinier Štefanča, inžinierka Šmondrková. Materiál tak, ako bol prečítaný v podstate predkladateľom a navrhujem, aby sa hlasovalo, aby uznesenie znelo: Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanoviska riaditeľov a ekonomov ZŠ, materských škôl a základnej umeleckej školy k doplnku číslo 1 VZN číslo 6/2019 a k rozpočtovému opatreniu číslo 3 schválené Mestské zastupiteľstvo v Žarnovici dňa 29.4. Môžeš dať na slovo. Dobre, kolegyne, kolegovia, máte niekto nejaký pozmeňujúci návrh k tomuto návrhu? Pokiaľ nie, dávam hlasovať návrh, ktorý bol prednesený za skupinu poslancov, poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme ešte stále v bode rôzne. Nech sa páči, pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja som takisto predkladal návrh na uznesenie mestskému zastupiteľstvu. Tieto materiály boli po predložení v piatok ešte vám všetkým doručené. Týka sa to všeobecného záväzného nariadenia, ktoré bolo toho 29.4. roku 2020 upravené a zmenené a vlastne v tej diskusii, ktorá tu prebiehala doteraz, odznelo aj to, že teda zo strany pracovníkov mesta alebo zodpovedných pracovníkov sa niečo bude pripravovať. Takže myslím si, že pokiaľ teda poslanci budú chcieť o tomto hlasovať, tak bude to vlastne nepotvrdenie toho, čo už nejakým spôsobom tu bolo naznačené, či už dnes, alebo aspoň čo mám informácie, už z rady školy alebo z iných nejakých sedení alebo tak. Takže Ja len k tomu, kolegyne, kolegovia, pretože ten prvý materiál bol, že sa berie na vedomie a tu, že sa schvaľuje. A uznesenie, keď sa schvaľuje, tak by malo byť aj vykonateľné a jasne stanovené, že teda kto ho vykoná, to, čo sa schvaľuje. Takže si myslím, že toto znenie takéto, vieme, že tu bola predložená taká iniciatíva a doporučujem, aby teda bolo stiahnuté. Z toho dôvodu možno, že tie informácie, ktoré tu boli verejne prednesené, lebo toto skutočne potom už nemá oporu, lebo toto sa schvaľuje. Zobrať informáciu na vedomie, teda to, čo tu prebehlo, to je niečo iné, ale ju sa schvaľuje, je to nejaká záväzná vec a potom v akom rozsahu, hej, potrebu pripraviť návrh na zmenu doplnku, tá potreba je aká veľká, my to vieme, že je tá, ale teraz momentálne to, čo som povedal, my dodatkom teraz určite nebudeme riešiť nič, musíme riešiť tie krokové opatrenia, pretože skutočne, keby sme to vyriešili a dohodli by sme sa na nejakých sumách niekde, tak potom by sa stalo to, že na jedno dieťa nevydá podľa toho starého dodatku, ale podľa toho starého väzenka, aj keby sa hneď celému vrátili, by nevydalo na jedno dieťa ten príspevok, pretože škôlka bude musieť začať fungovať možno aj spoločným počtom detí. Hej, takže preto by som povedal, že toto
z toho formálneho hľadiska, keď teda schvaľuje, tak by to malo byť vykonateľné a konkrétne čo, hej? A kto by to mal byť zodpovedný? A keď vieme, že teraz by bolo predčasné riešiť rezidentko, tak sa môžeme k tomu vrátiť v júni a možno, že už bude pripravené úplne v inom znení, lebo ja neviem, čo sa ešte medzi tým upraví, možno, že sa budú riešiť postupne otvárané ďalších škôl a tiež neviem, v akom rozsahu. Preto dneska sme sa tak dohodli a môže to potvrdiť aj pani riaditeľka základnej školy, lebo my keby sme skutočne išli len podľa toho VZN-ka, tak ako sme to mali, tak sa stane, že pani riaditeľka neotvorí ani školskú jedálnu, lebo skutočne tam ešte máme strašne veľa neznámych, ktoré sme dneska preberali, že ako teda zareagujú tí rodičia, aké hygienické opatrenia, či budú chodiť tí rodičia, aby sa nám nestala z toho stravovňa nejaká verejná, hej, proste musíme to nejakým spôsobom ošetriť, takže je tam strašne veľa neznámych, že aj keby sme teda už hľadali nejaké riešenie, tak sám dneska ani riaditelia nevedia nám povedať, koľko ich minde jedno dieťa do školy. To znamená, že keby sme im to schválili, možno by sme im neschválili dostatok, pretože oni teraz hľadajú prieskum v materských školkách, oslovujú rodičov, samozrejme ten prejav je to na dobrovoľnosti zriadovateľa, takže skutočne ja teraz z môjho pohľadu toto uznesenie je teda nevykonateľné, ale môže byť informatívne, že teda berie na vedomie potrebu. Takže ja som chcela povedať takú drobnosť k tomu, že ja chápem z toho formálneho hľadiska, prečo bolo formulované neučitku, pretože existujú už v legislatíve v predchádzajúcich obdobiach aj protesty prokurátorov, aj uznesenia sú do vstupovaní do kompetencie primátora a tým pádom aj určité, ja dokonca aj mám taký materiál, ktorom ministerstvo vnútra dalo svoje stanovisko, pretože primátor a poslanci, teda mestské zastupiteľstvo a primátor sú dva orgány obce, rovnocenné nezávislé. A v prípade, že mestské zastupiteľstvo potrebuje vlastne nejaký úkon zadať, ale nemôže to urobiť aby vstupoval do kompetencie primátora, prideliť úlohu komukoľvek, zamestnancom a tak ďalej, tak stanovisko ministerstva vnútra v tomto smere je, že je potrebné takúto úlohu, ktorú zo svojej kompetencie zastupiteľstvo potrebuje vykonať, aby takéto formulácie boli v neúčitku, čo myslím si, že toto uznesenie prístavne splnilo. Ale svoj by som povedal, že berie na vedomie. Ale myslím to formulovanie, že kto to má vykonať, lebo zastupiteľstvo nemôže prikázať, kto to má vykonať. Ale tým pádom je nevykonateľné. Ale formuluje svoju potrebu čohosi, neurčitku. Pán kolega, zvážte, vy ten materiál predkladáte, zvážte teda, ako s ním naložíme, pretože skutočne ja si myslím, že toto teda nesplňa nejakú potrebu, alebo teda nesplňa možnosť vykonateľnosti z môjho pohľadu, teda by to malo byť, buď berie na vedomie zastupiteľstvo potrebu, hej, a potom je to ako poriadku, ale schvaľuje si myslím, že je to také nevykonateľné. V môjom pohľadu, nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem aj za príspevok, alebo za teda konstruktívny názor pani hlavnej kontrolórke a tak, ako to je v dôvodovej správe. Na základe nových zistených skutočností, ktorými sú nové prognozy vývoja podielových daní a taktiež aj nové koeficienty platby na žiaka v školách a školských zariadeniach, je nutné, aby bola vypracovaná zmena doplnku číslo a nebudem to čítať ďalej. Tento materiál bol predkladaný v piatok minulý týždeň, kde sa len hovorilo o tom, čo vláda chystá, aké opatrenia alebo aké uvoľňovanie a ďalšie veci. Čiže tento materiál nemôže byť konkrétny o niečom, čo rozhodlo niečo v pondelok, alebo tak. Takisto tento materiál zavezuje kompetentného, alebo mal by zaviazať kompetentných ľudí, ktorí na tom všeobecnom záväznom nariadení alebo rozpočtovom opatrení budú pracovať, robiť a v tom termíne, kedy sa bude tvoriť, pretože toto všetko sa vyvíja, mení. A čiže keď oni začnú na tom robiť, ja neviem, o týždeň, o dva, toto je pripraviť do nasledujúceho zastupiteľstva a ja by som bol rád, keby sa o tom hlasovalo tak, ako je to predložené. Pán kolega, ale tým pádom ako
je veľmi, veľmi pochybné, ako toto vlastne uznesenie mám podpísať a ako by sa malo vykonať. Pretože znovu, to, čo bolo povedané, potrebu pripraviť návrh, je jednoducho v prenesenom význame, to uznesenie, keby bolo navrhnuté, že schvaľuje VZD a presne s citáciami, hej, toľko a toľko na žiaka, tak je to materiál pripravený, o ktorom sa môžeme baviť. Hej, a to sa potom schváli a keď sa schváli, tak potom je potrebné ho aj realizovať. A toto jednoducho, neviem, kto toto vykoná. Tá potreba je veľká alebo malá, my to nevieme. A potom niekto povie, splnili sme uznesenie, ale ja som ho chcel, aby sa viacej splnilo, alebo menej sa splnilo. Preto hovorím, že toto uznesenie, my sa stále neuznesieme, je nevykonateľné v takomto znení, ako je tu. To hovorím na rovinu. Dobre, kolegyne, kolegovia, pokiaľ teda predkladateľ na tom trvá, môžeme o tom dať hlasovať, ale si myslím, že toto uznesenie je z pragmatického hľadiska aj teda v súvislosti s výkladom aj s judikatúrou nevykonateľné. Ja cez to všetko, keď nastala takáto situácia, tak ja navrhujem krátku prestávku a ja potrebujem zvolať návrhovú komisiu. Takže pokiaľ teda predkladateľ na tom trvá, nech sa páči. Pokiaľ súhlasíte, dobre. A je všeobecná zhoda, krátky 10 minútov prestávku. Ďakujem. 10 minút, takže za 10:09 sa zídeme. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.